Ahojte, čaute, vitajte pri Luživčak podcaste. Som tu Jakub Lužina, ktorý rozpráva veľa a môj ctený kolega Gabo Živčak, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. loživčak BioLink, ako Bio, Bio. Raw Link, to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie a to Patreon a Buy Me Coffee, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. Ešte bližšie? No teraz sa nemôžem pohnúť. Teraz som taká rukojemnička toho No mikrofónu. to je pravda. Jak v autoškole. Dobre. Či, 21. jedna. Lásky a pásky, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde Luži podcastu. Dneska tu máme veľmi špeciálnu, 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 špeciálnu hostku. Uh, Sára, ahoj. Ahoj. Ahoj, my, sa, my sme si potýkali. Čau, Kubo. Čau. Ja sa budem snažiť Ahoj. Doplniť. No, <laughs> ja, mám tak, ja, ja, ja tak automaticky no, ahoj. schádzam do, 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 do vykania. No, a Sara k nám prišla, z, z, prišla si teraz zo Slovenska, alebo kde, kde, si, kde, si, teraz, kde si teraz? Kde sa nachádzaš? Na Slovensku. Tu si bola, hej? Mhm. Neprišla si priamo z nejakej lode, alebo tak? Nie, ale pred dvoma týždňami som prišla z Ukrajiny. To je ale bože! V našom ponímaní sveta reálne, ako, že si došla priamo z akcie vlastne. Dva týždne Gabo áno. v podstate dvakrát žmurkne na gauči. Je to tak. On sa veľa hrá teraz na gauči. <súr> to povedal. je pravda. To je. A ja to tiež poznám. Ja tiež niekedy som na gauči. Úspešní a dôležití ľudia, ktorých potrebujeme, si dokážu nájsť čas na to, aby išli na gauči? Áno. A hráš sa aj počítačové hry? Ja som dúfal, že toto aj presne, že ja to tiež poznám, že hrám za počítačové hry a ty iba to leženie na gauči. Ja iba tak, tak ležím a oddychujem po tom, čo som videla v týchto nejakých krajinách a zónach, tak potom akože iba tak ležím a som vďačná, že mám ten gauč a to kúrenie a ten byt a tú elektrinu. No, no ináč, ty budeš stelesňovať dneska veľmi veľa mojich takýchto tajných myšlienok, ktoré sú, že vlastne my sa máme šialenia, šialene, šialene dobre. Gabko, predstav hostia. Spodľa poď, poď Sára mi? Činčurová, dobre viem. Á, lebo, Sára no, Činčurová. Áno, tak lebo na nepíšu ľudia teraz mekčene na Instagram ani nikde. Tak, že... áno, dobrý, ste... ja, som, ja som napríklad takto teraz posielal 300 knížiek a nikto sa neobťažoval vypísať adresu z mekčeňmi a so všetkým, takže dúfam, že všetkým prídu knihy. A ty si, ako ťa popomeneme, žurnalistka? Môže byť žurnalistka. Reportérka, redaktorka, aj ja neviem, aký je medzi tým rozdiel. Asi reportér. Novinárka alebo no... reportérka. Reportérka je aj tak iba tá televízna, alebo aj, aj... Nie, v angličtine reportér je vlastne ktokoľvek, kto robí takú tú prácu z terénu, alebo kto prináša tie informácie. A môžeš byť ľudia ako ja, že píšeš tie články. Že robí reportáž. Ale je to, že, že, že z terénu. Reportáže. Tam, tam, tam sa to láme, že, že reportáž je... je... žurnalistický žáner, ktorý je z terénu. Tak. On by mal priniesť report toho, čo sa niekde deje pre ľuď, človeka, ktorý to nezažil. Dobrze prawim? Ja to tak chapem też. Tak ma to uczyny na journalistycznych żanrach w książkę pana Tuszera. Ja to tak chapem też. Tak, jest to fajne. Tuszer? Bože, duže. Duže, kama, duže. No dobre, ako teda po, poďme sa do toho terénu dostať. Ty, ty pochádzaš od Bratislavy, alebo bude by ti by Od Košíc. Teda... Košic. Od ko, ty si východniarka? Ja som z Košic. A, priamo z Košic, alebo priamo od Košic. Z... A taká, Súm že rodená, že aj hudák, poznáš tam tú reč? Aj som, som, to, tu? áno, áno, som rodená Košičanka. Čiže vieš, ja začal tak hovoriť, že všetci mi ostatní len, že bandurky, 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 bandurky. Ako bandurky nie, ale takéto, že táto, to, hej, táto tá, už áno. Ale taký ten bežný košický prízvuk. Ako sa volá bežný košický prízvuk? Táto je taký, že začínaš každú ano. vetu na tá, tá to nie, tá hej. A z ktorej časti košiť, Košiče sú strašne veľké. Ja som vyrastala na Terase. Óóó, oh, mm. legendárne sídlisko. Košice Terasa. Ja som vyrastal na... Mm, nie Furča, to ďalšie. No. kave, uh, káve, nie, v Kavečanoch potom, neskôr. <lý> a Ťahanovce, áno. A ty si z Košic? nie, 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 nie. mal som tam rodinu. Aha. A chodili sme tam a bol tam prvý skatepark, ktorý som kedy v živote videl. Košice sú úžasné mesto. Sú? Pozdravujem všetkých Košice. Aj super ľudia. Aj, aj dziví, dziví ľudia. To je ten košický slag. Ja! <lý> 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 Takže podľa, mňa si ale Košice teda opustila až tak, že na vysokú školu. To znamená, že ty budeš mať nejaké gymnázium Košické vyštudované. Ja som študovala na francúzskom bilingválnom gymnáziu a odišla som do francúzska, ešte v 15, ešte na strednej škole. Akože normálne sa naučiť jazyk, hej? Ja, ja som akoby trochu francúzsky vedela a odišla som normálne ako sa chodíme na také tie bilingválne výmeny mm -hmm. a, a som tam skýsla v tom francúzsku, no som tam ostala 7 rokov. Ale to je krásne. To je krásne. To je veľmi krásne. To je krásne. Že ty si v nejakom v ktorom ročníku? V prvom ročníku sa vlastne už gimnázia si asi odišla. Uh, alebo v, v treťom. V treťom, treťom? v treťom, vlastne 5 ročného gymnázia. A to ti normálne dovolili akože zmeniť školu, alebo si doštudovala? Že... No to, sa, to sa tak chodievalo z týchto bilingválnych. Dobre, prázi, ale že, akože, že, dá... že akože pres, prestúpiš vlastne, že máš akože, že tá škola má nejakú ako keby, tku, že vtedy sa to volalo, že družba, družbu s tou mm -hmm. školou vo Francúzsku. A majú nejakú takú dohodu, že prijímajú akože raz za čas jedného, dvoch, troch študentov teda zo Slovenska z Košíc. A my sme vlastne boli v piati v tom mojom ročníku, keď som odišla, takže takto sme sa dostali piati Košičania na, na strednú školu vo Francúzsku. A kto, a kto potom chodil do školy v Košiciach? No, to tam či, už zostalo. Tam, tam, tam to podľa mňa bolo presne, že si niekto písal výkazy, že tu som učil 5 detí, tu som učil 5, všetky vo Francúzsku, len tak dobrá bral plat. No. Aké mesto? Na strednej škole som bola v MES, to je, to je na východe, to je niekde pri Štrasburgu. Také tak košice francúzske. Okay. No, je to trošku menšie ako košice francúzska. Fakt. Ale, ale áno, no, takže tam som bola na, na, na východe Francúzska dva roky a aj som tam zmaturovala a potom som odišla do Paríža. Čiže ak hovoríš, že ako máš skončenú školu, tak hovoríš tu francúzsku, lebo maturovala si na nej. No áno, ja nemám slovenskú maturitu vlastne, takže. No, ale takže... slovenský štart, čiže... Ako, čiže... že bolo by treba povedať, že zmaturovali ste. Áno, zmaturoval som na Fleur de Blair v tomto a tomto meste, Aha, mes? ale len vďaka výbornému štartu, ktorý mi dala moja slovenská škola. <laughs> a teraz <cíba>, si <laughs> to, to je príliš dlhé To je, dlhé cévečka, ale prosím, to je, to to je taká sranda, vieš, že nikto sa ťa nikdy nepýta, že kde si maturoval. To je náš mega Nikdy práve. sa ma to nikdy nepýta. Nikdy, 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 nikdy. Nikdy. No, akože... Jediná šanca, kde sa ťa to pýtajú, sú príjmačky na vysokú školu. Aj to sa pýtajú, či si zmaturoval. A či potom do Paríža. Potom som odišla do Paríža. A čo, už na, na výšku, už? Na vysokú školu, no. Vieme po francúzsky, na Aku. A počkaj, do, do Sorbonne. Sorbon? Nie, nie. Sorbonne. Na Sorbonne. No ono je to také, akože... To je výborný dezert. Či nie, ja si to úplne. Sorbonne? <laughs> je desert? Sorbet. Aha, sorbet, áno. Dobre, ja, som počula iné, ja som počula, že Sorbonia, Corgonia a tak, ale... okej. to v Košiciach sa... Corgonia uh, univerzity. No, v Košiciach. to v Košiciach, sa hovorí, že kde, študuješ, na sorbone, na corgone. Mm. keď si Corgonia s Parížakom, tak to je vlastne to spolupráca z školského bufetu. To je zle, No ale to je veľmi prestížna univerzita. No ono je to v tom francúzsky tak, že je to vlastne je to vlastne akoby verejná Univerzita vo Francúzsku sa vlastne na vysoké školy um, akceptuje v podstate každý, kto zmaturoval. Že tam vlastne nie sú uh, príjmačky na vysoké školy. A, takže vo Francúzsku je to vnímané akoby v podstate taká obyčajná škola. Akoby obyčajná nie v zmysle, že je zlá, ale že to ako nie je nejakým spôsobom nejaká prestížna výberová škola, hej, kde proste sa treba roky učiť. Ale z tých ako keby verejných uh, univerzít je to v podstate tá najlepšia alebo teda jedna z tých najlepších a zároveň je ešte taká druhá vec že v tom Paríži tá Sorbona akoby, Paríž má niekoľko univerzít podľa vlastne distriktov podľa Aha. okruhov a tá Sorbona vlastne historicky tá pôvodná Sorbona je v čtvrtom okruhu to je vlastne, takže tá univerzita sa aj volá že Paríž 4 Sorbona Lenže ono sa to tam ako keby počas tých storočí viackrát zmenilo a potom ešte v 68. sa to zmenilo, takže ako keby tá Sorbona dnes není ako keby jedna univerzita, ale vlastne tie Sorbony sa rozpadli a patria rôznym univerzitám. Takže je Paríž jedna, Pantheon Sorbona, potom je Paríž 4 Nová Sorbona, potom je Paríž 4 okay. a Sorbona no, a potom no, je a potom fakulta humanitných a spoločenských vied na Univerzite Paríž 5, je, je tiež, že fakulta Sorbona. Takže keď povieš, že študoval som na Sorbonne, vlastne nikto nevie, kde si študoval. No ok. Ale môže robiť machra, že na ktorej? Na ktorej ja tam potom poviem, že tá Paris 4 nová, alebo tá Paris Par, 4... Takže ty si že Paris 4 nová Sorbona. Ja som študovala Paris, Paris 4 Sorbona, to je tá klasická, a mm -hmm. Paris 5 som študovala magisterské štúdium. Čiže tiež normálne, že 3 bakalár, 2 áno, magister. Áno, takisto, takisto. A v odbore? V odbore ja som vlastne študovala že lingvistiku, filológiu a potom neskôr som študovala komunikáciu na vysokej škole, na, na, na magisterskom. Čo sa študuje na komunikácii? No je to, je to ako keby, je to veľmi, je to veľmi zaujímavé a tá, tá komunikácia v tom francúzsku je taká. Um, je, to tak, je to taká, ako by som to nazvala, je, je to taká iná komunikácia v zmysle, že, že vo francúzsku um, ťa budú proste drtiť um, antropológiou a kultúrnou antropológiou mm -hmm. a filozofiou a filozofia komunikácie mm -hmm. a analýza verbálnej reči, analýza neverbálnej reči, lingvistika, sociolingvistika, psycholingvistika. Takže to vlastne bolo ako keby strašne zaujímavé štúdio, štúdium a nebolo to, nebolo to takéto klasické, hej, že skončíš a ideš do médií, že naozaj to bolo skôr takéto štúdium, pri ktorom sa toho veľa, veľa učíš a nevždy je to až tak dobre využiteľné mm -hmm. potom v tých médiách. <laughs> že je, je to jedna z tých škôl, ktoré ťa nepripravia na to povolanie. Na to veľa zbytočných informácií do života. Ale, ale, je ale veľmi zaujímavý. No, ale veľmi zaujímavý. Áno, kultúrna antropológia bolo strašne zaujímavý, zaujímavý, zaujímavý predmet. Existujú. Čo? Ak neložíš krížovku. No, to no ale... na ktorú materu ti je vedieť, ako sa volá teheránska princezna na 6 vodorovne, vieš, akože... Išmar. <laughs> skúšam, skúšam, rozo často vyjde. Koľko si využila <laughs> informácií, ktoré si sa naučila na Sorboň? Koľko som toho využila, akoby nevyužila som toho veľa a napriek tomu, ako keby ma to klasické vzdelanie stojí za to. Ok, jasné. Buduje to tvojho človeka, koľko toho vieš. Buduje to človeka, buduje to tvojú, tvoj nejaký všeobecný prehľad, buduje to to, ako, ako čítaš texty, ako proste pri tej žurnalistike buduje to to, že že to je, to je, presne tá media literacy, že proste vieš ako keby, vieš, ako keby rozlíši dobrý text do zlého, vidíš, mm -hmm. ako sú texty napísané a to sú také veci, ktoré akože študuješ tam proste nejakú sprostú gramatiku alebo nejakú proste antropológiu a nechápeš, na čo ti to bude a potom, potom raz za 20 rokov neskôr si uvedomíš, že keby toto tak malo viac ľudí, možno na Slovensku, keby toto tak malo viac ľudí, možno, že by neverili tým hoaxom. Možno, Možne, že keby že by neverili, na základnej škole dávali pozor. Je pozory. to, myslím, že je to vec, ktorá sa bude dať naspäť vybudovať skrze, dajme tomu, ve čo ja chcem už jelene dlho, debatné krúžky. Hoci aké povinné debatné krúžky a argumentačná hodina raz týždene proste v školách. Ale je reálne možnosť, myslíš, že ešte to vybudovať? Hm. Ako, ja mám takú veľkú vieru v deti a v mladých ľudí, že myslím si, že ak je nejaká skupina, s ktorou sa dá pracovať, tak sú to práve akoby mladí ľudia. Že, hm. že, ak by som to s niekým skúšala, tak asi s touto skupinou. Ale myslím, že to, akože to je taká zvláštna vec, že ľudia sa niekedy pýtajú, že Sorbona, Sorbona že vlastne, že či to bolo ťažké a čo ti to dalo a... a však a, nemajú príjmačky. A, a, a jedna, jedna z tých vecí je taká, že vlastne si uvedomíš, že keď... keď keď, keď chodíš do školy, ja neviem, 5 rokov a debatujú tam s tebou uh, profesori na Sorbonne, ktorí sú akoby neskutočne vzdelaní a ktorí, sú, a ktorí práve, že vôbec nie sú takí, že teraz by na tých študentov tlačili alebo nejakým spôsobom proste na nich vyrývali, že neurobil si, si domácu úlohu alebo niečo. Že, proste, že, to, že je to ten spôsob, ako, ako to prednášajú a ako s tými študentmi komunikujú a tam si uvedomí, že, že toto ti práve akože strašne veľa dá, keď máš takýchto profesorov. Že niekedy ako keby to ani není niečím, čo sa musíš naučiť, ale jednoducho, že si konfrontovaný v tak mladom veku s tak inteligentnými ľuďmi a zároveň s tak pokornými ľuďmi. A to, a... Je, a to je niečo, čo si myslím, no. že to je to, čo ťa zmení. To je to vzdelanie pre mňa. Ale tak ono to je podstata úplne pri hociakom type vzdelania. Reálne akože ja som mal to šťastie, že ma učila mladá pani učiteľka, ktorá ešte vyšla zo školy a mala ten drive, a bol to nebe a dudio proti tomu, keď nás chytila stará pani učiteľka, ktorá škola vyšla z nej a drive ju opustil. <laughs> Niekedy v tom období by som povedal. <laughs> a, a, to, to je proste, a to je tak úplne so všim všudy. Sme mali, na konzerme sme mali typka, ktorý reálne proste len došiel a všetky by zhuboval, že ty tučná svina, tak to sa nebudeš nikdy vedieť naučiť tancovať. A potom bola pani učiteľka, ktorá prišla a povedala všetci sme rovnakí, niekto z vás nebude študovať balet, poď, máme 3 hodiny, ideme sa hýbať. A by boli zrazu, že ah, OK, že dá sa to aj bez toho, aby som každú hodinu plakala 10 minút pri prezlikaní v šatni, predtým ako idem na 3 hodinovku prosty s chruňom. Doteraz si myslím, že si chrúňom. Dúfam, že toto pozeráš a poučíš sa. To vieš, že za tebou had? Neviem. Bojíš sa hadov? Nie. Nice. Tak sa pozrie, strašne zlatý. Na druhej strane. Strašne <laughs> malinkú hlavinku má. strašne. vyzerá ako zajačík. Hej, hej je to veľmi klafibane. Veľmi... Aj, no aj, aj, presne. A je aj presne takou povahou. Je veľmi, že takou. Hej, prvý potkan hryzol jeho. Čo som dával krmiť. Dobre, tak to je, to je príjemné. <laughs> že mám teda má hada, aby ma prípadne zastúpil, keď už to nebudem on byšiel tak, No, ja si, ja si akoby um, z toho vzdelania, čo som dostala, ja odnášam si to, že tak ako som hovorila, že napríklad na tej Sorbonne tam, ako, ja si, toto si pamätám, lebo tiež keď som začala študovať na vysokej škole, mala som 17 rokov a chcelo sa mi všetko len nie proste učiť sa a už vôbec nie o nejakých proste humanitných a sociálnych vedách sa tam proste drtiť nejaké sociologické štúdie. Je to prirodzené. Ale myslím, že práve akoby to, že tí profesori um, toto, toto je taký veľký rozdiel, čo ja som proste videla proti tomu Slovensku, že tí profesori v tom francúzsku ako keby jednak nikdy, tak ako sme sa bavili nikdy, ako keby neponižovali žiakov alebo študentov naozaj nikdy. A veľmi ako keby trpezlivo a s veľkým ako by, záujmom a s, so skutočnou takou pokorou k tomu vzdelaniu proste vysvetľovali veci, aj veľmi komplexné veci. A ja si myslím, že keď, ako keby, keď, keď, keď toto máš proste od detstva v školskom systéme mm. až po vysokú školu, to vzdelanie je odpovedou na veľa vecí, aspoň podľa mňa. A mne to dalo strašne veľa. A druhá vec je, že či na Slovensku má šancu takéto vzdelanie dostať. To je akože druhá otázka, vieš. Je to celý ten chain of events, proste. Je to to ne, nedoplatení ľudia, ktorí proste nebudú mm. robiť naviazaný ani milimeter, prečo by je mali. Na druhej stranu, akože chápeš to. Na jednej strane je, že držíš budúcnosť národa v rukách, na druhej strane, akože keď to robíš za 5 centov, tak fakt sa chceš vystúpiť. No vyspať a, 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 a možno ťahať ďalší job a ešte keď ďalšie veci. Čiže hej, len no... Na Slovensku je to také zvláštne, že akože pokiaľ ty tých študentov neponižuješ, tak kvôli čomu vlastne učíš? Vieš? Akože, kde, kde, je tam tá zábava? No a toto je, De, ten problém, to je? Vieš, ale toto je ten problém, že keď uh -huh. vlastne sa cítiš ponižený ako dieťa, ako teenager, ako mladý človek, ty vlastne, ty vlastne strá, strácaš záujem aj o toho učiteľa a tým pádom aj o tú tému, aj o to vzdelanie a ešte k tomu, akože si teenager a proste máš svoju krízu a ideš si svoja a povieš si, že toto ma aj tak nezaujíma, títo idioti, vieš. A to je ten moment, keď sa odpojíš a proste už sa nikdy nevrátiš, hej. A to je práve to. A ja, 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 si to akoby pamätám, lebo ja som, ja som išla teda z tej strednej školy slovenskej a, a do Francúzska, to bolo v roku 2005 a ja si pamätám ten rozdiel. Vieš, že proste, že, že napríklad vo Francúzsku sa nevyvoláva k tabuli. To je, to je, to je taká vec, že... A jak to, decko, povedneš, verejné? No, to je to, že presne práve z tohto dôvodu sa nevyvoláva k tabuli. A keď, keď na tým tak, vieš, akože keď na tým, tak, keď na tým tak potom premýšľaš spätne, že vlastne si, ja som tam strávila teda 7 rokov, potom som ešte rok študovala dokumentaristika, že 8 rokov v školskom systéme, v ktorom nikdy nikto ťa nevyvolá k tabuli. A keď sa na to pozrieš spätne, hej, že proste o 15 rokov neskôr, alebo 17, alebo kedy, ja poviem si, že a ešte keď si spomenieš, vieš, no také to, že na základnej škole ťa niekto proste drví z matiky a proste vidí, že to nevieš vypočítať a proste ťa tam drví to pre To bolo geniálne, ale... to boli normálne, boli dopredu ľudia určení v triede, no. ktorých keď vyvolala, tak celá trieda bola, že toto bude... Toto bude toto je prdel, deti, toto bude prdel. Pame, pame. A roastujú, všetci ho roastujú. Štvrtá, piatá zlá odpoveď a už aj Ferino zo zadu tupí, že... <laughs> Len hovorím, akože možno ťa to posunie na komédiu dráhu života. Ale <sík> šanca je, že... Ako inak bojovať s oným, z, keď máš strach hovorenia pred publikom, to, to sú prvé kroky. Keď, keď, na základnej škole ťa niekto strápne a ešte k tomu pridá pár nejakých <sík> ano, blbých Je ty veľká poznámo? šanca, že ťa to poškodí, áno, ale je veľmi malá šanca. <sík> <sík> že ťa teda to zocelí. <sík> ťa teda to pošle na drahu <sík> stand-up komika ano, a robíš ano, si z toho svoj život proste. Ako, možno, že, s tým s týmto celom to bolo vymyslené, čo ja viem. Áno, jednoznačne. My sme že kámo, že prípade, by sme mali mať najviac stand-up komikov ako krajina na počet obyvateľov, lebo Inac, zjavne to tako, že... Aj, aj máme. Je nás strašne veľa. A nie, v Čechách je šialne veľa. veľa. My, my, my Budú máme mať to... podobný školský systém, predpokladám. Hej, vieš. No vlastne, hej. Tiež to robia. To bol taký verejný rozdesk, to normálne pamätám, fakt, že druhá, tretia zlá odpoveď a už si vedel, že sa môže zapájať. Mhm. Že už aj účka žartuje, tak už aj ty ideš a už proste už iba snajpi, snajpi, snajpi. No, ale to tým chcem povedať, že keď proste strávíš, neviem, 7 rokov, 8 rokov, 10 rokov a, a proste a ja potom si mimo Slovenska a potom sa tak pozrieš spätne a si povieš, že, že, ti úplne tebe príde ne nelogické, príde to absurdné, že ako môže existovať v krajina, v ktorej malé deti proste vyvolávaš k tabuli. Verejne. Verejne a chceš od nich veci a navyše, keď vidíš, že im to nejde, lebo jedna vec je, že keď vyvoláš niekoho, komu to fakt ide, alebo fakt do to, to baví, ale že vyvoláš, proste musíš vyvolať každého, vyvoláš niekoho, o kom, o kom, vieš, že fakt napríklad ten príklad nevypočíta, alebo fakt má proste hroznú trému, alebo proste fakt bude z toho taký nervózny, že to nezvládne. A, a just proste ho tam musíš proste drviť tými otázkami, aby si mu na záver dal peťku, a povedal pred celou triedou, že tak máš peťku. Alebo uplakané mu dáš štvorku. No vidíš, ak sme to zľadli. Na... <laughs> ti poučili a ste no, no. No, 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 no. sme 20 minút, ale tie tri slova sme povedali správne. Ale to bolo čtvorka. to tak? Tam, Aj, no, spomen si, tak to bolo. Predstav si, že všetci sú k tebe, vieš, takýto, že všetci to proste robia z A toto je ďalšia vec, na čo si pamätám z tej Sorbony, že tí profesori, niektorí aj takí, ktorí vyučovali úplne také, že teoretické predmety alebo proste nejakú filológiu a prišli tam s nejakou knihou proste z 12. storočia a sa tam rozplývali, že toto je písmo a toto písmeno bolo napísané. A vidíš, že aj keď je to... Vidíš, že, vidíš, že, vidíš, že aj keď je to niečo, čo akože... normálny človek by akože sa do toho nezapájal, ale vidíš, vidíš, aj takú tú veľkú vášeň pre to ale. učenie. A to je ďalšia vec, vieš, že proste ako, že tie decka to vidia a, a, myslím si, že keď si v takomto prostredí, tak tam není priestor ani pre ponižovanie, ani pre proste, ani pre nejaké také, že proste o tomto sa nechcem ani učiť, bo ma to nezaujíma. Lebo keď, keď, to predniesieš vlastne s tou vášňou a s tým zmyslom, tak vlastne pochopíš, že veľa vecí je zaujímavých a predstav si, že ten celý školský systém je taký, ja si myslím, že tie problémy, o ktorých sme sa bavili, by tu možno neboli až v takej miere. Áno, nedá no. mi nesúhlasiť, ale... hej. ne, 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 ne mi nesúhlasiť. vnútorný Jožka Kronek. <gud> <je to. gud> no dobre, čiže ty si vyštudovala vlastne ma, ma, z mediálku, si ah bola asi žurnalistka v podstate. No v podstate príbudná. A, akože, a aj si Jak tam... je to, jak je to? Le žurnalist? Le žurnal. Žuch... To si pamätám z deň svetovej žurnalistiky, ale v ktorom roku... Le petit žurnal? Roku... To je môj malý zápisníček? No. Není to malý ano, žurnalista, není, má, nemá to ne, Není to malý žurnalista. Že prejde chlap chudák postihnutý a ty že petý že a naj Nemôžeš, nemôžeš, už už. nemôžeš toto hovoriť. roztrhajú. No. Dobre, len som sa uistioval. aj si písala pre nejaké noviny v, v Paríži, alebo si len vyštudovala a aj som trošku písala, akože nie, nie je to, hej, netreba sa takto predstavovať, že to vyštuduješ a píšeš pre Le Monde na titulku, mm -hmm. to, ako úplne takto to nejde, ale písala som, písala som ešte na vysokej škole pre jednu takú revue, revue, revue. Mm -hmm. a, a písala som, potom som stážovala vlastne na vysokej škole, stážovala som v takej redakcii, ktorá sa volá Kúhňa International ktorá je taká vlastne medzinárodná a, a oni ako keby vyber, jednak vyberajú takéto najlepšie zo svetovej tlače a jednak majú vlastne ako keby blogy a denníky a komentáre a mm -hmm. to bola taká moja, prvá, taká moja prvá žurnalistická stáž a tam som vlastne dostala aj možnosť písať, písať blogy, v tom, v tom čase to boli blogy a vyjadrovať sa k nejakým takým akože politickým udalostiam. Niečo ako komentáre, hej? No niečo ako komentáre, mm -hmm. áno. A, a, a potom neskôr ja som ako keby na chvíľu, na chvíľu som odbočila z tej dráhy žurnalistky, aj keď teda som to vždy chcela robiť, ale um, odišla som do Afriky Som za, som za Si za? Som, som veľmi za a, a začala som robiť viac také ľudskoprávne témy a humanitárne témy, ako keby sa im venovať A potom som sa vlastne k tej žurnalistike vrátila skrz to a povedala som si, že ja chcem vlastne písať ale teda treba povedať, že je to všetko len nieľahké. Mm, čo ťa primelo vlastne povedať si, že nebudem teraz písať, idem, idem chvíľku pomáhať? No ja som skončila školu, mala som vlastne 22 rokov, bola som vlastne sama v Paríži a hľadala som si prácu. A tá práca, ako keby nájsť si prácu, že v Le Monde, akože nebolo úplne realistické v tej chvíli pre mňa. aký to bol rok vtedy? Už boli Vice v Európe, nie? Tieto, tieto uh, nové no, mladé no, Vice, Vice, boli, áno, Vice boli, boli jedným z tých... Ešte keď eh, bol Vice hej, dobrý, teda. To bol, to bol rok uh, 2012, ja hmm. som končila 2012. Ja som, ja priznám sa tak trochu, že som chcela aj vypadnúť z Paríža. Ja som akože potrebovala som aj ísť niekde mimo. Lebo Paria, tak... Je to, je, to nechutné, je to nechutné mesto. Je to nechutné mesto. No to je, to je taká vec, je špinavé, že... Je je tam, počkaj, jak to hovoril... Že... Aj Štefán, jak to hovoril 10 tisíc emigrantov sú tam každý den. Je to, mm -hmm. že odporné. Je to odporné. Tam na ulici, tam ťa... Moda žiadna. bugety Bagety tvrdé. Aj, jo, to je, že... Parísky nemajú. Francúzské zemiaky. Odporné, odporné. Horšie už iba em Bruxelas. <laughs> Krásne mesto, bol som nedávno. Toto ja, je strašný podcast. <laughs> <laughs> Nie, ako ja, ja to, to taká dôležitá vec, že ako hej, život v Paríži je super, keď máš že strašne veľa peňazí, ale mm -hmm. život, život akože študenta v Paríži, kde žiješ proste v, v, v odkvapovej rúre a v krabici od topánok a s 12 Korejcami v jednej izbe a potom akože žiješ tak si v 6 alebo alebo metroch štvorcových a tam žiješ proste tri roky a zdá sa ti to, že to je akože brutálny luxus, lebo máš, máš celý meter štvrtcový pre, pre svoje ruky a nohy. A keď pribereš dve a nezmestíš sa do sprchy, lebo máš proste iba takú tú maličkú lietadlovú sprchu. Um, takže ja som takto nejak žila no, za tých študentských čias a, a, a zažila som si tam svoje a aj to bolo také niečo, že nevedela som si predstaviť, že teraz začnem ako keby niekde ako stážistka a, a, a jednak som aj potrebovala nájsť si robotu a proste zarábať si na živobytie, že prežiť to a a zároveň som strašne túžila akože vidieť svet a robiť ľudské práva a, a hľadala som vlastne všade všetko možné a nakoniec som, sa dostala, nakoniec som sa dostala do Afriky, do Burkina Faso a tam som vlastne pracovala ako jazyková redaktorka pre jednu, pre jednu vlastne neziskovú organizáciu a robila som viac také ako keby komunikačné veci, hej, že nebola to taká tá redaktorka žurnalistická, ale vlastne... Čiže tá časť, kde sa hovorí po afri... L L L L L L L Francúzky? Po francúzsky, po francúzsky, áno. Takže to bola vlastne moja prvá práca. Vieš aj iné jazyky? Uh, tak viem po anglicky mm? a viem po rusky. Po rusky? Po rusky viem. Ok, to si sa dodatočne naučila kvôli konfliktu? Alebo... To som sa naučila ešte na Sorbonne, keď som študovala filológiu a mali sme to vlastne v kombinácii s jazykom, že sme si mali, mohli vybrať voliteľný jazyk a ja som si vybrala ruštinu, takže som sa vlastne 5 rokov učila po rusky. Dôvod? Um, No chcela som nejaký jazyk, ktorý... A máš medveď v origináli, kam ona To je proste... No, v to, v, v, akože v tom nebolo to nejakým spôsobom politicky motivované. Jednoducho som sa chcela naučiť nejaký jazyk, ktorý môže byť užitočný, ktorým hovorím veľa, veľa ľudí a ktorí nepoznám. No. Na strednej škole som mala španielčinu a na vysokej som si vybrala ruštinu. No to je pravda, ruština je veľmi užitočný jazyk. Ja vo svojej žurnalistickej kariére som <laughs> bola veľmi šťastná, že som sa po rusky naučila, lebo som to teda používala a používam v podstate teraz každý deň, takže... K tomu sa ešte dostaneme, ne? teraz sme ešte v Afrike. Teraz sme ešte v Afrike, aha. A konkrétne, ktorá časť Afriky to je? Popomôž je... môjmu zemepisu, prosím. Burkina teda. Faso je západná Afrika, je mm -hmm. to taký vnútrozemný štát uh, uh, v západnej Afrike, v, vlastne v podnemnom pásme Sahelu, to znamená, že vlastne je to taký, taký pomerne malý štát a... V živote som o ňom nepočul. Nepočul si nikdy hlavné mesto Wagadugu sa volá. Wagadugu. To Buakadugu, si nepočul. To, ľudia podľa toho si to pamätajú, že, horia, že my sme mali zemepis, asi pamätáme, že to je najdivnejšie mesto. Že Wagadugu. A? a píše sa to O -u -u -a, ja a ľudia si... si to podľa toho pamätajú. Ja si pamätám len, že najviac zrážek ročne padne v Čerapunži, ale a. to je všetko, čo, Vžera, čo viem. Wagadugu. <laughs> Toto to je ten slovenský školský systém, že iba také náhodné, no, akože útržky. Ja Ty si pamätáš lebo niekde Niekde v minulosti si stal pred tou tabulou a ty si nevedel ani hovno a traja ľudia vzadu. A šta, neviem, a neviem čo. Dajte mi ešte 3-4. Nevčera, dneska sa 3-4 jokes mi ešte dajte, pôjdem dole, potom mi povieš. Koľko mám ešte času? <laughs> Ináč toto by sa mi páčilo. Kebyže decka chodia pre tabulu a normálne sa na tie rozsvieti dole proste. Jak na TEDxe, hej? Mi, minuto, 10 aj, minút. Máš 10 a dovidenia. A reálne. A... No dobré, a čo, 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 prečo tam, akože ťa poslali, alebo čo tam no trebalo riešiť? Tam, tam som si našla robotu, vieš, že to bolo také, že ja som strašne chudobná študentka bez príjmu v Paríži, v ktorá som skončila školu a idem, idem, kde ma poslú a ideálne no, ale do Afriky. Nadídeš do nejakého Le Grand Centre for Human Rights, alebo a, a, ako to funguje? Uh, ideš, do, do UNICEFu, alebo napíšeš dobrý deň, pán Surius, alebo, alebo hoci čo? No, nie tak, len ideš na stránku Orbána istý. a hoci čo, čo on neodporúča, tak okej, okay, tam pôjde. Ale to ináč tiež by bol spôsob. Um, <laughs> tak uh, nie, no, tak hľadáš si prácu tak ako, tak ako všade, tak ako aj tu a ja som to vtedy hľadala cez, um, cez, také ako keby, ako si to povie, študentské spolky, alebo keď vlastne sú študenti, hej, ja alumni a skončili ste školu a, a často na tých stránkach univerzít sa šerujú takéto rôzne ako keby ponuky. To sú novinky, všetko pre nás. My sme z VŠMU. Dobre. My nemáme ani stránku. Máme ako, ako, ako stránku, že? Vôbec? Ja, ja som na vysokej škole tiež si hľadal nejakú prácu, ale akože to bolo, že sťahovák v Bratislave, nie, nie že z Paríža do Afriky pomáhať. Tak ja som chcela robiť niečo ľudskoprávne. Strašne som túžila ísť do Afriky, strašne som túžila ako keby to tam vidieť a cestovať a, a ako keby byť v kontakte s týmito, s týmito humanitárnymi témami a cez sa nejako presekať k žurnalistike. A hľadala som vlastne na, na cez alumné stránky vysokých škôl a ktor, v takýchto podobných odboroch ako ja, komunikačných a žurnalistických. A tam som vlastne, vlastne našla túto prácu, ktorá bola teda redakcia textov pre neziskovú organizáciu vo Lagadugu. V Paríži som išla na pohovor, lebo tá organizácia vlastne má, má sídlo aj v Paríži, tam, tam som išla na pohovor, na nejaké testy, proste jazykové, lingvistické, neviem aké. A vybrali ma a poslali ma do Lagadugu. Má, má, to letisko vôbec? E, má to letisko, áno. OK. Má to letisko. Okay. Dokonca aj celkom akože dobré v porovnaní s niektorými inými miestami. To, v ja som sa vrátil zo Zanzibaru, takže budeme ako vyzerať Zanzibarské. Kámo, letisko. Žilina má letisko, teraz sme sa o tom učali. Áno, vlastne. Žilina má letisko, čo? No, to sme sa o tom rozprávali. Na Slovensku je každých 30 km malé lokálne ano. letisko. No. Dobre, ako to tam vyzerá? Skús popísať štát, mesto možno, že... Je to taký ten typický chudobný africký štát, že nič nemáme, žijeme v slemoch. Je to také žlté a oranžové všetko, lebo je to ten sahel a vlastne tá zem je taká žlto-oranžová uh -huh. všade. Že to je uh -huh. také prvé, že proste tam príde žaclo, je to také žlto-oranžové. Je to jeden z najchudobnejších štátov Afriky a ktorý mochodom je veľmi silno zasiahnutý aj teda klimatickou zmenou, tým že, vlastne, tým, že vlastne sever toho štátu je v podstate už na Sahare, hej? keď to uh -huh. mám takto akože zjednodušiť. To je aj to, hej, že tam proste, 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 vidíš tú teplotu, vidíš to, že klíma sa mení, neprší tam a vidíš, že zem, na ktorej si dokonca nič nedopestuje, že je už vôbec nie, bez dažďa a je to... No Uagadugu je akoby veľké, také veľké africké mesto, hej, kde proste akože sú tam také tie, také tie malé budovy a také tie stánky a do toho tam proste ľudia si nosia tie sliepky a kozy a proste a obed v reštaurácii vyzerá tak, že ti tam behajú kurčatá, a ty si musíš ho uloviť že a toto. oni ti ho... To ty si ho musíš aj chytiť, Ale ja chytiť hej, Pozor, keď, keď si... To, keď keď si... Keď si... za kuchárom, že toto, hej. Konka. No, tako, to že... zmena. Ja mám veľmi rád reštaurácie, kde ti behajú mačky, psi a všetko pod nohami. No, ne, ne budem už naozaj, seriózne vážne. Ale chytiť si vlastnú to ešte som nezažil. No takto. Ja som ešte tam prestala aj meso, keď som videla, ako tam zabíjajú tie zvieratá pred tebou. Ale... To si tam jedla, veď tam zjavne nič nerastie. A meso si odmietla. <laughs> tak ješ tam banán, ješ tam rýžu a ješ tam arašidovú omačku a baradajkovú a to je všetko. No, okay. A kúpiš si tu nejaká v konzerve, keď no, a okolo teba vždy všade sa pohybuje krdel hydiny, lebo vedieš, no, že ona je v táto je naša, je dobrá. táto je no, bezpečná. No tam <laughs> táto sa pozor, nik tam sa pohybujú, ja akože som chodila ráno do práce a naháňala ma bežne koza. <laughs> Takže... Je určite, to, je to je určite, tá, čo ju každý rok posielam do Afriky. Áno, čo, čo Ježiš, konečné slova, vy viete, čo ste mi spravili? tu je hujhula zem, tu sa nič nedá jesť. A na Vianoce, na Vianoce, Ej. sviatky radosti a pokoja, id ma jesť, <laughs> ja tu behám po Afrike. Nie to tam, proste tam to tam beha. Aj rok, čo som im písal. Posielame kozu? Ja, jednoznačne. My sme tu kozu mali dokonca minulého roku tu, nie? Áno, však sa nám vykakala tuto. Áno. No ale prečo nepošlete hada? Čo? Prečo nepošlete Do Afriky? A... Či vám ho ľúto? A hada lepšie zjedia. Oveľa... Podľa mňa tam zjedia. No jasné, hady sú. Som... Ako zjedia. Ale tam sa všetko je. Had, dobre, kamo, tam, dáva na, na Tam na sú, súpy supy sú sú a ľudia jedia supy. Had, kamo, sú nekonečné rebierka. Keď si to vezme. Jaj, no. On je iba rebra. Mm -hmm. Pokiaľ si, že milovník, spare ribs, alebo <laughs> tak. <laughs> Vieš, alebo barbecue, on je, že... Iba rebra. Ale on je strašne zlatý, ja som si nemyslela, že hady sú také zlaté. Ale strašne, a pozri, a zýva teraz. Aha. A -a. Jezi, <laughs> dobré ráno. No aj to je zlaté, strašne zlaté. No. Ale strašne je zlatý, to som netušila, že hady sú také zlaté. No, ja Oni vedia na... by, vňu. ale z tohto by sa nenajedli, on zo... z... ešte nemá ani kilo podľa mňa, má strašne málo. Tak vykrmte a do Afriky. To je pravda ináč, <laughs> no. to <je> pravda. <laughs> Aj si obehla tej Afriky viacej? No bola som potom neskôr aj v iných krajinách, že bola som bola som aj inde, bola som v Ugande, bola som v Rwande, bola som v Burundi. A to mm. bolo neskôr. A v, tom, v, tej Burkina Faso je pravda, že som strašne chcela obehnúť ju, ale tam je už teda dosť nebezpečné, Aj vtedy bolo a teraz je tam akože v podstate civilná vojna, alebo teda je tam ako keby veľký konflikt a je to aj také pásmo, že kde ako dosť unášajú bielých ľudí. Ale tak A, no, a, a unášajú a štýlom, a že chceme výkupné, alebo... Una, väčšinou, áno, väčšinou unášajú za výkupné. Háda. A, Musíš hada. Keď, ma, hada. keď, ma, niekedy unesú, môžem vám zavolať a vy no. pošlete hada, hej? Jasné, pošleme hada. Hej, mm -hmm. a to zaberie? Neviem. A oni budú vedieť, oni budú vedieť, keď dojde biely had, tak keď, Aj, Aha, to je za ňu, to Ešte ja, ja, pustíme do Môžem pustiť pusti tu White Lady čuromu. from Europe, yes, okay. <laughs> Ďakujem vám za takúto ponuku. Absolutne, vždy, vždy skočíme na, na, na obranu. Vyplatí sa sem prísť do podcastu. No, idíš za hada. <laughs> Záhada, a už ho dlho máte? Aha. Prosím? Už ho dlho máte? Um, Asi rok má chudáčka. A ako sa volá? Tomáš. Tomáš. je Tomáša chudáka. To Jasné. To sa mu hodí. Lebo robí všetko predtým, než povie Na No a to si obehla v rámci roboty alebo v rámci cestovania? Uh, aj v rámci cestovania. Heď ja, ideme vámci, sa pozrieť. Keď... Vámci, ne, ale to sú šialené nebezpečné na cestovanie. Toto, nebala teda, si sa. Uh, a jedna však tam môže byť naočkovaná úplne, že jak Avenger nesmrtelná no, všet, to sa všetkými drogami. A... Ale nie, nebala som sa. Potom som išla na oveľa horšie miesta, takže oh, okay. nejaké, nejaké Uagadugu to boj Lebo Burundi je ešte akože celkom povedal. Ale, to, tam sa tak, iba krátko. tá, tá, tá teda uh, Uganda, v, v Ugande som bola na veľmi bezpečnom mieste a robila som tam krásnu reportáž. A, a... Bola som s horskými gorilami? No, nebola. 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 A ešte by som niekedy chcela, no. no hada. A nezažila si tam žiadne nebezpečenstvo v Ugande alebo Rwanda, Rwanda, Mala... No Mala, ale teraz je tam veľmi bezpečne Hej. práve, že teraz je to taká akože veľmi, veľmi... Je to diktatúra, je to veľmi strážený štát, kde, kde je to v pohode. Nie, v Afrike som paradoxne nezažila žiadne nebezpečenstvo až na Maroko. V Maroku som robila reportáž Uh, práve o, o, o ľuďoch na úteku a, a tam som zažila nepríjemnosti, ale to bolo tým, že som robila novinárskú prácu o citlivej téme. No. Takže ako, netreba sa bať tam ísť na dovolenku, ale mm -hmm. keď... To je to, vieš, je veľa krajín, ktoré akože sú, sú bezpečné, keď, keď tam ideš na dovolenku, lebo proste bielemu turistovi sa tam nič nestane, ale keď tam ideš uh, vyrývať, vyrývať uh, a robiť reportáže, um, tak, tak tam to nebezpečenstvo začína byť Iné. ste mali namiesto nosiť vešťanú takú takúto veľkú, že pres? Nedlké? Mm -hmm. <túrsta> <je>, turista? Turista. <túrsta> <že túrsta> môžem sa vás pýtať otázky, že turista? ne, turista. ja, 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 aj, to je tak niekedy, keď prechádzaš cez hranice alebo tak, že, že napríklad nemáš novinárske víza, lebo vieš, že ti ho nedajú, uh -huh. tak môžeš sa akože tak pekne priblblo usmiať. No je som, jasne? som bol bé mladé z východnej Európy a som sa tu zamilovala do nejakého lokálneho, tak na dovolenku. Plus vidíš písací stroj, nevidíš. Takže no. nie ja. som novinárka. No, presne. Dovidenia. Ako, tak, ako... tak my... novinára vždy. Má písací stojí, má ten písací... kúfor, no? Ale nemalo by sa to robiť, ako pre správnosť treba povedať, že keď, keď môžeš mať to novinárske víza a... Keď môžeš mať. Tam, kde, tam, kde sa to dá, tak by, by sa malo ísť, akože cez to novinárske víza. Ale tak predpokladám, ale... že v krajinách, kde ale... je to zaujímavé no a niečo sa deje. V sa to nedá a preto sa tam chodí aj na, in, na iné spôsoby, keď už sa to inak nedá. Mm -hmm. Dobro, a teda z, v Afrike si teda písala pred tú neziskovú organizáciu, či preto tú charipú, Ktorá sa volala, poďme už... Nejaké poďme výstupy no, to bola, ku, le ku, On, ku le a, Bola to vlastne... To bola vlastne vzdelávacia ako keby inštitúcia, jedna z najväčších vlastne ako by, škôl, mm -hmm. alebo teda, ktorá sa neskôr premenila. Pre deti ještěst, v Afrike. Nie ano. pre deti, pre... Bolo to, bolo to vlastne ekvivalent vysokej školy, že bolo to skôr Aha, pre mladých okay. ľudí. A volalo sa to, že International Institute for Water and Environmental Engineering a práve ako keby tam sa ako keby cez to učili také rôzne témy, ktoré sú súviseli napríklad práve ako keby s prostredím, mm -hmm, ja, alebo okay. rôzne veci, ktoré v Afrike dovtedy ako keby neboli úplne veľmi prítomné na vysokých školách a úplne neotvorené ako keby ľuďom. A zároveň tam strašne, tým, že, tu, tým, že je to vlastne jedna dokonca neviem, či v tom čase to nebola, že najväčšia ako keby vysokoškolská inštitúcia um, v celej západnej Afrike, tak tam bolo strašne veľa aj študentov na diálku, že toto tam ako by mm -hmm. strašne frčalo. A, a vlastne robila som v podstate všetko, čiže písala som im veci od, od, od vecí na stránku od tlačových správ, až potom, že som niekedy editovala skripta a editovala som proste tie, editovala som v podstate ako keby učebnice alebo, uh -huh. alebo texty, takže to uh -huh. bola, bolo to zaujímavé. Ok, koľko si tam bola? Bola som tam pol roka, potom som odišla. Ja som čakal, že dlhšie, lebo hovoríš Je, o tom, čak... že postihala si toho celkom dosť za toho pol roka. Postihala som toho dosť, no. Uh -huh. A potom čo, už ma nebavila Afrika? Naháňajúce kozy, vyber si svoju sliepku. No nie, počkaj, počkaj, no ešte ten výber tém a celé toto potom, keď si išla písať... Uh, uh... Ohľadom teda utečencov a pýtať sa otázky, tak to už si asi nebola za túto organizáciu, alebo tak? Nie, vôbec nie. To bolo, to bolo naozaj, a to bolo pred desiatimi rokmi a, a, čiže... a, a bolo to dávno a medzi tým som vlastne potom pracovala, ja som potom pracovala. Ja som potom pracovala ešte dva roky v Anglicku. Aha, dobre, ok. Ja čiže ja som čiže má pravdu, Gabo. Hej, odchádzame. Ano. Áno, ja, ja, som ako robila strašne veľa rúských vecí v živote. To je dobre. No a, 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 aj teda z, hľadiska toho, že by robiť humanitárnu žurnalistiku, nazvime to tak, ako, že nedá sa to úplne vždy z toho vyžiť na 100%. Tak, ako by to Ale nie, cel, je fakt. Takže, mm. Ale takže, ja že... myslím, že vy ste z najbohatších ľudí, čo sú. No, Áno, teraz je po celom svete. Váľame, je bezož. Bán. Počkaj, a tá, a tá bezpečnosť, tí? aká je dobrá, keď no si na voľnej nohe a ideš na východnú Ukrajinu, to ti proste peniaze, bezpečnosť, úžasná. Doslova, ja, ja čo si predstavujem, takže akože ti, osobne ti príde Andrej Bán dať takto poistku, uh, milión, milión na deň, ja viem, že sa ti nestane, ale keby náhodou niečo, žmork, žmork. Jednoznačne, jednoznačne. Nice, jednoznačne. Nice. To aspoň niečo sa nám potvrdilo. Takže z Afriky zdrháš <laughs> do Londýna? Nie do Londýna, ale do Anglicka. Bola som v takom meste, ktoré sa volalo Wolverhampton. A... Ty chodíš po takých názvoch, že... Ja, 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 keď to má divný názov, tam idem. OK. No. Vážený pozerači, otvorte si Atlas k tejto epizóde, budete ho potrebovať. Áno. A, a robila som tam vlastne v krízovom centre pre ženy, ktoré zažili domáce násilie. Mm -hmm. Takže to som, to som robila vlastne dva roky a, a strašne ma to bavilo. Bolo to podobne akčné ako žurnalistika, teda bolo to možno ešte akčnejšie. Mm -hmm. lebo tam to znie ti, to tak. Tam aj. ti zvonia telefóny a proste vždy sa tam niečo deje a tak, že to bola taká dobrá príprava. Takže tam som toto robila dva roky a potom som sa vlastne vrátila na Slovensko a odtedy, odtedy sa venujem fakt, že tak viac, že písaniu. A, a vtedy som začala aj vlastne robiť také prvé, prvé reportáže a chodiť, chodiť po svete. A, a musím povedať, že som to veľmi zúžitkovala, že aj tá téma násilia na ženách, aj tá téma ako keby utečencov z Afriky. A mm -hmm. no, musí to byť no, je to, Ako keby je to iné, keď, keď to robíš s tým, že, že ty témy vlastne poznáš tak trochu inak. Ako to funguje v Anglicku, čo sa týka krízového centra? Sme Lebo my sme celkom zaopísali. Keď sme mali aj IP, nie? No, keď, my, keď sme tu mali No, Mareka. Tak, tak, sme to vysvetlovali na Slovensku a tiež je to akože dosť také halózne, musíš neviem koľkokrát mať policajtov pri dverách. Viem, že bolo cez pandémiu, bolo nejaké číslo, kde sa dalo volať, alebo nejaká... Talinka ta linka stále funguje. Nie, ale na ten načas, že len si zavolal a povedal si nejaké heslo, aby to o, ten násilník. Nevedel, uh, nevedel, že voláš. Nevedel, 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 že voleš, A takých kampaní bolo veľmi veľa vo, vo svete, že aj takých, že niekde prídeš a povieš nejaký kód, alebo ukážeš. Áno, v lekárni v lekárni alebo Kážu. ukážeš. My, keď ja, ja tam, kde som robila vlastne v tej organizácii v Anglicku, tak tá organizácia vlastne vyrábala no, také na pery a, a, a pilník na nechty. A bol tam ako keby čiarový kód a bolo pod ním číslo na linku. Vyzeralo to ako číslo čiarového kódu, ale bolo to vlastne číslo na linku pre, pre ženy zažívajúce násilie. Um, a f áno, funguje to tam lepšie ako tu a áno, je to veľmi frustrujúce počúvať zo Slovenska takéto správy. Ako Myslím si, že veľmi veľa v tejto téme, ja sa tej téme venujem aj na Slovensku, veľmi veľa v tej téme akože sa robí, sú ľudia, ktorí naozaj sa snažia o zmenu. trochu... ich mena kľudne, ich, veľ, Akože... Tak tým, že v tej téme pracujem, tak neviem, že či akože mám, mám... Či som ako keby objektívna. Hovorí, ho, to <laughs> hovorí, sama, hovorí... Hovorí novinárka vo mne. Ale, ale chcela som tým povedať to, že no, že nechcem chváliť jedného človeka alebo jednu hmm. organizáciu ale a ja, druhú ja. nepochváliť, takže chválim všetkých, ktorí v tejto téme niečo Veľký robia. Potlesk. Veľký potlesk. Okay. Ďakujeme. Ale um, je to pravda, že je to veľká frustrácia potom, ako som pracovala v Anglicku, kde predsa len to funguje inak. Čo neznamená aj, že aj tam sú dokonalí ľudia, alebo ako, že tam strašne veľa zohráva ten ľudský faktor práve. Hej, že keď, ako to ten policajt Povedz viac, povedz, hovor, hovor. áno, no, áno, skúsme, že rieši to systémovo, rieši to štát. Uh, no, to je čo to... im funguje, v čom zaostávajú, áno, no, čo by sme sa od nich mohli naučiť. No to je to, že sú veci, ktoré ako keby sú systémové, alebo ktoré rieši štát. Napríklad uh, v v, v, v ženských organizáciách na linkách sa všade robí odhad nebezpečenstva. Uh, tie odhady, tie, tie odhady, je ich viacero, ale dajme tomu, že tie hlavné sú dva, ktoré uh -huh. sú veľmi podobné, čiže to sú nejaké otázky, ktoré sa tej ženy pýtaš, aby si vlastne zistil, že v akom veľkom riziku je. A takéto niečo existuje aj na Slovensku, aj to bolo preložené, aj to bolo prispôsobené, ale napríklad nie každý to systematicky robí. Napríklad by to mala systematicky robiť policia, hej. Ale nie každý že to robí. Že vedia, že majú ten dotazník, majú presne Áno, jasné, tú, že vedia, tú. že... A ďalšia ve... No a potom je tá druhá vec, hej, že jedna vec je, že ty môžeš mať systém, ktorý je dobre nastavený, ale potom druhá vec je ten, ako keby ľudský faktor, že jednak by si mal na tú tému byť vyškolený a jej rozumieť. A rozumieť jej znamená, že... Jej rozumieš na toľko, že aj keď máš vlastné predsudky, tie predsudky nezasiahnu do tvojej praxe. Hm. To, je, to je druhá vec, hej, lebo ty môžeš byť vyškolený, že mám pristupovať citlivo k pani, ktorá zažíva domáce násilie, ale keď máš predsudok a myslíš si o nej, že to kráva, čo mala už dávno odísť tak tvoja prax nebude dobrá, hej. Čiže to je, to je ako keby ten level tej profesionality. No a potom je aj ten ľudský level, hej, že to vlastne častokrát závisí aj od toho, že ako to, ako to riziko vlastne vyhodnotí, napríklad ten policajt, hej, že či povie, že tak vyriešte si to, alebo že či povie, tak poďme poďme niečo urobiť, lebo tu je to riziko naozaj veľké, alebo sú tu deti, alebo tak, hej. No a... Um, a potom je akoby dostupnosť služieb, to je ďalšia taká vec, že... To sú akože safe housey a tieto veci? To sú safe housey a to je práve taká organizácia, ako pre ktorú som robila ja, um, že vlastne ako tie služby sú nastavené, či ich je dosť, či ich je všade dosť, lebo to je, to je ďalšia vec, hej, že... Na Slovensku takých organizácií je, mnohé, je veľa, mnohé robia aj dobrú prácu, ale sú regióny, kde, kde ich je napríklad málo, hej, že kde tých bezpečných miest nemusí byť dostatok v tom regióne, takže proste keď si na zlom mieste v zlom čase, tak môže sa stať aj to, že máš smolu. A aj keď chceš odísť, tak vlastne to miesto si nenájdeš. Um, takže áno, no je to, je to akoby... Je to smutné byť na Slovensku a vedieť, že vlastne môže zažívať vážne násilie a napriek tomu sa ti môže stať, že sa ti nedostane pomoci. A to platí nielen pre domáce násilie, ale ako aj pre iné témy, pre sexualizované násilie, násilie na deťa a tak ďalej. Pre hociaké násilie. Pre hociaké násilie. Pozor, tuto že... ja budem trošičku, ono, sedlak. Like, ale u nás je vlastne úplne jedno, či sa bijú doma alebo či ťa zbijú, lebo si čierny. Alebo ťa zbijú, lebo si teplý. Alebo ťa zbijú, lebo, ako mne sa hovorí veľmi často, máš buzeranskú tvár. Čo znamená evidentne v Bratislave, že mám tvár na facku. Aj všade na Slovensku, reálne proste. Stačí len toto vlastniť. To je, je úplne jedno, hoci aké násilie, na Slovensku je to proste zľahčovaná vec. Je to zľahčovaná vec. Tak sa chlapi večer pobijú. Tak som je jedno strúhol. Však a čo však možno si zaslúžil. Je milión proste krásnych fráz, ktoré sú, že ľudové dedičstvo tie pomaly, ano, ktoré však. proste po posúvajú, a nie, že posúvajú, nie? oni sú len odrazom toho, aký sme vnútri. Slova nerobia nás, my robíme tie slova. Čiže oni sú len odrazom toho, ako Slovak v podstate e, to násilie podľa mňa, že idealizuje. Je to jedna z takých tých vecí, kedy si nám toho, kto nám to hovoril? Arpíne, kto to hovoril? No, jeden z nejakých našich hostov, čo akože tiež už má, má, nejaký vek a čo, čo to zažil ešte počas ako keby komunizmu, keď vlastne, ja to tak beriem, že vlastne tieto témy sa vôbec neriešili, a tak reálne proste hovoril, že však u nás v kraji boli proste dve kvality u chlapa. Buď si bol tvrdý, alebo vtipný. Nič nebolo iné. Proste. A keď si vezme, že tých vtipných je 0,001% populácie, tak všetci ostatní sa snažia byť tvrdí. To je tá, tá slovenská kvalita. Si tvrdý chlap, si tvrdý toto. Vieš, a to je podľa mňa vec, ktorá sa ešte že bude šialene dlho s nami viesť. Lebo vlastne chlap, čo zabil Henryho na obchodnej, tak proste sa cítil na to že si dal tú selfinu, ako na ňom stojí. To, to je, že celkovo, že prekrásna, ako keby ukážka na to, že nielen sa biješ, ale my sme aj hrdí na to, že sa bijeme. Sme ako národ, niekedy mi to príde, sme veľmi hrdí na to, že, že vieme použiť to násilie. Takým tým, hey, čo je virt. Ale podľa mňa sa toho šialene dlho ešte nezbavíme. A neviem, že čoho je to dedictvo akože kulturologicky, lomeno, antropologicky, lomeno, hoci čo, čoho je to dedictvo? Ja, akože, ja, si tiež kladiem túto otázku takmer každý deň, že, že čím to je, že vlastne ženy sú staročia znevýhodňované vlastne v podstate po celom svete. Ako. Uh -huh. Samozrejme, môžeme sa baviť o tom, hej, že existujú nejaké kmene, alebo že Margaret Mead teda niekde bola, objavila nejaký kmeň, kde to je, kde to je obratenie, ale globálne sú, sú, ženy znevýhodňované a, a podľa mňa je to práve detičstvo tých storočí alebo tých tisíc ročí aj toho, že proste ženy pred, proste ženy v Československu majú volebné právo od proste... Už môžete? Už môžeme. Oh. Dobrá správa. Frank, vyšiel 20 eur. No nie, že to ja to vie, že keď ja by sa... Vyvena vysvetloval <laughs> vieš. <laughs> proste, <laughs> hej, že proste storočie voľby je 2020 a tak Áno, čiže ako iba čo si vyše storočia, tak je to aj v iných krajinách, niekde je to menej, hej, že, že akoby to je veľmi, podľa mňa to je historicky veľmi krátka doba na to, aby, aby nastala ako keby nejaká toto taká som, taká úplná, na, na, akoby úplná rovnosť. Toto som chcel načrtnúť, že, že jediná moja odpoveď, ktorá je, že vlastne sme ešte príliš krátko v beznásilnej spoločnosti, kde sa dá platiť kartou and shit. A vlastne ešte sme aj zapravi ani nie sme v nej, ale keby že sa chceme tváriť, že sme v nej, tak sme v nej doslova od minulého piatku. Oproti tomu, že eóny a eóny bola tá agresia a to, že si tvrdý chlap doslova the most valuable thing, čo bola. Seriózne. Ale proste či už to bol proste uh, tiger, alebo proste... Turci. Turci, alebo fucking doesn't matter. Actually, ku koncu dňa, keď sa to tak reálne... To bolo to najtvrdšie platidlo. A potom ku koncu sme sa začali uh, cez ten stredovek a, a, tieto veci dostávať k tomu, že vlastne máme aj nejaké tie humanitárne... No, celý tento diel. Ale toto, toto je moje, že jediná ako keby... Že, no to je to, že... To krátky na, čas. Je to na Sorbonne by, by to nazvali na humanitných vedách. No, hovor, hovor. by to nazvali, že to máme proste v našom kolektívnom nevedomí alebo kolektívnom ano. podvedomí alebo kolektívnej pamäti a to je niečo veľmi silné. Hej? A, to, a to nie sú iba veci, že to násilie je ako keby nejaký, nejaký extrémny, ako keby nejaké extrémne vyústenie tej rodovej e, nerovnosti, ale proste to, to sú aj maličkosti, hej, že to je to, že, proste, že nám od malička vštepujeme, že by mali nejakým spôsobom proste, ja neviem, sa hrať s bábikami a, a, a pripravovať Puchínkovo. sa na určité veci, akože vedieme ich viac napríklad k starostlivosti alebo k empatii vedieme inak, že jednoducho sú veci, ktoré ktoré, ktoré a to, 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 toto je tá kultúrna antropológia, že je nejaký systém ktorý vlastne vedie celý náš život a my si ho často nie sme sami vedomí. To je presne to, hej, že preberiem niečo, čo akože... Ja teraz čo neviem na, na vedeckom odkýva... ihrisku, že ak sa tom, akože jak to funguje. A je to tak 50-50. 50-50 vlastne je to, čo je tá stará známa otázka Nurture versus Nature, že či, či výchova alebo to ako sa narodíš. 50-50. Lebo akože... Nevšetky dievčatka sa chcú hrať s babikami, ale kámo, keď uh, je to väčšinou, je to dievčatko, ktoré tu babiku na tým kočikom tlačí. Nie všetky dievčatá sa nechcú byť, ale väčšinou sú to dva chalani, ktorých to trhá od seba na tom ihrisku. Mm. A je, je, to tiež také, že vlastne nevieš, ako keby, a ja napríklad si na toto zjúkou dávame, že šialený pozor a viem ja len sám za seba povedať, že a Artur inklinuje k tým veciam, čo sa v tradičnej spoločnosti nazývajú, že chlapské, že traktor, kolesa, toto všetko mm. tak. A reálne, že nemal skoro že žiadny podnet od nás, doslova ja ešte som chval že či kúpime babiku, či tieto srandy. Reálne, že som, napozeral som si videjka a povedal som, dobre, budeme Tako si... Pustí do... Budeme si dávať... Do dračíka, počkaj, no. to sa teraz nesmie. Do dračíka, nejaké, do, do, nejakého hračkárstva, nech si vybere. Ja sa snažím ovplyvniť na zvieratá, to je, to je môj diel. Preto som si toho vedomý, lebo reálne, že nás ho chcem ovplyvniť na to, aby že miloval prírodu a bol že nadšený z nej a nebol jedno z tých detí, čo že nevie veci. Ale už sa to, šialené sa to lepší. Napríklad len, že od našej generácie určite po generáciu, extrémne sa to lepší. Teraz, čo vychovávame my, decka, na ihrisku, tak to budú, že asi už inšejšie ľudia. Hlavne, čo sa týka týchto genderových strán. Lebo my, akože ja o tom jokeujem, my o tom jokeujeme na ihrisku. <coughs> že počkaj, počkaj, nechytaj chlapčeka, alebo ako sa identifikuje. A my to, Ale reálne, oni to už počúvajú normálne. A pre neho to bude, že normálna, úplne normálna vec. Že tátovci zo srandy žili v dobe, kedy sa v podstate nevedeli hovoriť chlapcek, devčatko, tak si z toho všetci rodičia akože je tak, ale reálne pre nich to bude, už sa snažíme sa ich vychovať, že v podstate... Nehovor na začiatku chlapec, devčatko, nechaj, nech ti to povie. Áno, ale hovoríš o skupine rodičov na detskom ihrisku v Bratislave v dosť Lukratívnej časti. Po štorti, hej, akože, chod sa pozrieť na Horavu, nechcem zase generalizovať Slovensko, ale to je taká bublinočka, v ktorej si ty žiješ, že par ano, ano. excellence. Áno, áno, týmto ja len veľmi chcem ospravedlniť svoj vlastný narastajúci white guilt pro problém, že celkovo akože, e, hej, snažíme sa niečo s tým urobiť, ale vlastne, no, poďme naspäť do tej situácie, ktorá nie je až tak vlastne pekná, tak všeobecne. <laughs> Nedáme cik pauzu. Môžeme? Ja by som sa vycikal. Kým sa dostaneme na Slovensko teda? No. No k už konečne. Áno, áno, ja áno, už konečne. ja už to čakám od začiatku. No dajme, dajme, dajme. Neči, to ideme naspäť do Afriky, ani, nič, ani sa nedostaneme. E, že žurnalistika vás no, vôbec Epizóda nezau. číslo 3. <laughs> Si pohľadkala hada. Pohľadkala som hada. <laughs> to je Veľmi senzuálne, musím povedať. Veľmi senzuálne, potom veľmi... Uh, uh, bože. Uh, akreditované a extrémne sebavedomé a veľmi, veľmi kompetentné. To vy máte akreditované a kompetentné, som chcel povedať. On som už nemal čas. No, a pozri, aký je šťastný. Pozri, predtým, ak ležal, ak si ho chytila, chudečíka malého, tak pozrie ak žije si život. Normálne ty si doslova jeho najväčší enrichment tento mesiac. Ale on je môj ako enrichment. Že to tak som, to je smutné. To som, nečakala, to som nečakala, že prídem do podcastu a neskôr uvidím zývať hada, to som ešte nevidela a potom aj pohľad hada. Áno. No. Aký no je to super. pocit? Není to Kam okay. to no, posunulo v živote? treba, treba všetkých po posielať do tu musíte pohľadkať hada a, a, vidieť zývať hada, čo som teda nevidela ani v Afrike. <laughs> tam asi nechceš vidieť zývať hada. Tam je strašne veľa. Tam to. keď had zýva, tak on asi si ťa už meria, vieš. <laughs> Väčšina pitónov, ktorí žijú v dierach v zemi, tak sú africkí. Reálne Tomino má, má podľa mňa predkov niekde tam. K Žiline. Čo? K Žiline. aj ináč, hej, on má, on má ano, Žiline sme ho kúpili? To Žiline sme ho kúpili. Ano. Už chápeme, prečo je taký... Fancy ball python. S sne, neho bieli. <laughs> Fašisto! Keby sme ešte mali zelenú takú nálepku za krkom, <laughs> že kokon. No dobre, takže vlastne už ideme na Slovensko a takže odchádzala si s tým, že chcela si sa vrátiť na Slovensko alebo už bolo tých tyraných žien skrátka veľa, alebo to predpokladám, že musí byť strašne lobotomická robota. Uh, musí to byť náročné na psychiku. Bolo to náročné na spánok, lebo tam sa pracuje aj v, aj v noci v týchto zariadeniach no, a, no a po, nejak, po nejakom roku dvoch, keď ako nespíš, tak si uvedomíš, že že potrebuješ niečo iné, pričom občas sa aj v noci vyspíš, no. Takže, a ja som bola akože fakt hrozne dlho v zahraničí sama, bola som vlastne od 15 do 10 rokov, hej, takže. Takže potom som sa vrátila a vlastne tam som sa začala venovať tak viac žurnalistike. No a teraz začínaš robiť akože normálne, predpokladám, že si sa nevrátila do Košic. Nevrátila som sa do Košic. Takže stále nie domov, hej. Nie, to nie. Takže Bratislava? Takže Bratislava. A nastupuješ pracovať do... No, ja som vlastne nastúpila pracovať a stále tam pracujem ako výskumníčka na Inštitúte pre výskum práce a rodiny v oblasti rodovej rovnosti. Takže som to znie strašne nezaplatené. Uh, to, to nemôžem komentovať. Je <laughs> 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 to nejaká štátna inštitúcia. Gabo, nepýtaj Nie, sa na peniaze. Pracovala som tam aj pracovala, aj pracovala som na rôzne UVSK, bola som tam, potom som aj odišla, potom som ešte cestovala chvíľu po svete. A pomedzi to som robila a robím rôzne reportáže. Dobre, povedzme si trošku viac o tom inštitúte. No, čiže pracujem v rámci projektu v rámci národného projektu prevencia a eliminácia rodovej diskriminácie ako no. výskumníčka v oblasti rodovej rovnosti. A to nám tu bola Radka, rada na Mikšik povedať, nie? Zrazu som rozprával o tej sexuálnej výchove. No nie, ale aj A aj, aj to, aj toto sme zabrdli, aj, ro, aj učebnice, ako sú robené, že v učebniciach ano. máš stále doteraz, že proste... Áno, že um, ja Majka má, učie, mám, mám kávárie a z privatizuje. Áno, áno, áno. Oco pozera futbal na gauči, koľko pivu mu musíš dojsť, pokiaľ ti dá za ucho. Jo, aj celé toto. Áno, no, tak áno, toto je jedna z tém, ktorých, ktorým sa venujeme. A venujeme sa teda výskumu, venujeme sa vzdelávaniu. A, a, a viem, že možno, že keď to takto som a na začiatku, už to znelo tak, tak sucho, ale práve, práve, nie, ako, práve ja, naopak. Ja si úplne predstavím, že čo môže byť ten výskum? Čo, čo, ako, ako, ako funguje výskumný pracovník e, v tomto? Si výskumný pracovník, že chodíš po archívoch a pozráš veci, alebo chodíš naozaj medzi deckami? že... E, čo, čo výskumávaš? No, ako, nie je to až také dobrodružné v zmysle, že, že nemôžeš len tak chodiť a pýtať sa, ale ro robíme vlastne rôzne prieskumy, napríklad o neplatenej práce žien v domácnosti. To bol taký jeden výskum, ktorý sme robili, ktorý je dosť strašidelný. Povedz, čo je neplatená práca žien v domácnosti? Juka? No, you can no to, sú, to, sú všetky, tie, to sú všetky tie, práce, ktoré, ktoré, ženy robia a ktoré sa považujú za ženské alebo za tradičné a, a, vlastne keď si to spočítaš, tak napríklad na konci týždňa alebo na konci mesiaca, tak zistíš, že, zistíš, že to robia prevažne ženy. Samozrejme, neplatí to 100%, hej, samozrejme sú... Poďme menovať, poďme ale... normálne... No, upratovanie, Ale varenie, to, je presne to presne to, staranie sa o deti, okay. domáce úlohy s deťmi. Áno. Ešte, neby nechal som niečo? No, nosenie teda... nákupov. A akože, OK. Normálne štandardné domáce práce by sme to mohli nazvať, asi by som ano, to Áno, Viete, smeti, umy, schody. Potom je napríklad téma, že rodový mzdový rozdiel. Vlastne teraz nedávno bol uh, Bol ten deň, kedy sa si pripomínali, že od, od dnes ženy budú pracovať až do konca roka. Ja som čítal ten post, deň sme, že od dnes ženy ano? pracujú zadarmo. No, no, je to, je, to je tiež niečo, čomu sme vlastne, vlastne venovali my. a alebo teda čomu sa venujú samozrejme aj iné feministické organizácie a tie ženy majú tendenciu chodiť viac na tú materskú dovolenku alebo rodičovskú dovolenku, pretože, pretože zarábajú menej, hej? Že to, a, to je ďalšia vec, a, to je ďalší z tých, a, akože systémov, z tých, alebo z tých systémových, vlastne z toho, čo z toho vyplýva, hej? Čiže potom naozaj, že akože, tie ženy ostávajú viac s tými deťmi, opäť sa venujú viac neplatenej práci a vlastne celý ten celý ten, akože cyklus a pritom, napreduje takým spôsobom, aký maj aj doteraz išiel. A hej, pritom nevidí, na toto je a... úplne hot fix, lebo sme na Slovensku, kde ľudia sú chamtiví, hovado. Reálne, tu, kebyže ženy zarábajú viacej, vieš, koľko by, by sa tlačilo na ocovskú dovolenku? Lebo reálne proste my sme národ. národským spôsobom. Jasné, a sú rodiny, ktorým, že aj keď tá žena má o 100 eur vyšší plat, tak to by sa rieči, že strašne veľa ano. problémov. To sú také tie akože špirálové témy, hej, že, opäť sa ano. Razá, že potom je tam tá ďalšia vec, že vlastne prečo ženy zarábajú menej, že nie je to nie je to, alebo nehovorím, že to nemôže stať, ale nebýva to ani tak, preto, že teda na rovnakej pozícii je žena a muža majú rôzny plat, že to ako by mal naozaj riešiť inšpektorát práce. Hej, že no, toto, je, toto je, no ako, to už keby, máme čo, zákony. Lenže, lenže potom, ako keby sa pozrieš na ten rodový mzdový rozdiel, tak je to aj tým, že vlastne ženy majú tendenciu si brať všetky tieto očerky, ostávať s deťmi doma, keď sú choré, sta, starať bez, sa a... o deti, starať sa o príbuzný A že vlastne, akože toto je jeden, jeden z dôležitých komponentov toho rodového rozdielu. A toto že... je v skriptách. Toto, keď si zrátáš. No, toto je v skriptách napríklad tých náborových, týchto, no čo to bol? HR. Hej, HR. Zaostril si, nezaostril si. Myslíš Rudy Rus. Rus, Rudy najväčší, ty HR human of Slovakia, <laughs> faký najímateľ, pol kýdzeme Tak toto je v tých hnusných skriptách, že pokiaľ môžeš, že keď máš na výber ženu, ktorá je v tom období, že, že by chcela byť tehotná, by chcela byť že tehotná versus týpek, ktorý že už má čerstvé babetko, takže vždy zamestnaj týpka, ktorý očakáva, má alebo bude mať čerstvé babetko, lebo... On presne, bude makať. On bude šialene makať a bude tvoj najlepší worker a proste neviem čo, lebo je presne v tej fáze, že sa bojí. Hej, a tu pani Dičny, ktorá má tú istú situáciu, len proste... Len sa musí starať o to dieťa. No. Je to medicínsky na 5 mesiacov delayed, ale ináč je to to isté. Prejde prvých 5 mesiacov, ako náhod do kojiška, tvoja prvá myšlienka je dobré poďme do čo robiť. Potrebuje izbičku, botičky, idem robiť. To je akože faken. Ako náhle to decko je, že s flaškou a s jedlom, si absolútne si rovnocený v tom páre. A je to doslova o tom, že kto proste vie doniesť najviac chlebíku. Nie, ale akože... No, ako absolútne, absolútne. Takže toto je... Súhlasí sa mnou Sarbonia. Sarbonia. Takže... Takže to je práve to, vieš, že keď sa bavíme o tých, tých myšlienkách, alebo o tých vzorcoch, ktoré tu s nami sú už veľmi veľa rokov, tak vlastne oni, oni, oni nám vlastne zasiahli do všetkých oblastí života a stále ako keby... Že tá, tá zmena ešte asi dlho potrvá. V rámci svojho výskumu beháš po svete a je robíš to je, reportáže. To je niečo, čo si robím individuálne. Že nerobím to v rámci tejto práce a mm -hmm. robím to v rámci svojho voľného času, alebo keď napríklad som rok bola preč a robila som čisto len žurnalistiku, alebo som, alebo si vyberem dovolenku, alebo niečo také, tak um, ja som taká dobrodružná, že ja to tu v tej Bratislave, v tej kancelárii dlho nevydržím. Mm -hmm. A tak musím vždy niekde ísť a niečo tam zistiť. A to, akože, no to si normálne, že šporkáš, šporkáš ako na dovolenku aby si mohla zobrať dovolenku a odísť niekde. Robiť Ty reklamu. sa rekord, nevieš vyhnúť tomu, že spýtať sa, že kto, jak ťa pleta. to platí? Z každého uhla platí pohľadu. sa lebo sa to budú zlí ľudia pýtať. To mňa za tento podcast vyhodia z tej roboty. <laughs> <laughs> to je to, že akože. <laughs> Nie, nie. Ako, uh, tak tie reportáže sú rôzne. Ako by, buď mám na to nejaké granty, alebo pracujem. Ja, ja teda prevažne píšem pre zahraničné médiá, ktoré zvyknú platiť takéto cesty. Okay. Nevždy, nevždy, hej, akože samozrejme niekedy to, to si to robíš sám na vlastnú PS, niekedy, keď... Bohužiaľ, teraz je situácia taká, že vlastne kvôli tým ľudskoprávnym reportážam nemusíš cestovať do Afganistanu alebo do Burkina Faso. Vlastne, no, teraz, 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 vieš, či to bolo Polsko-Bielorusko minulý rok, alebo, alebo to bola Ukrajina a je to Ukrajina, alebo to je, že stačí ísť tuto do kútov a vidíš tam proste migrantov, alebo, alebo ideš na, neviem, na hlavák do Prahy tak ako keby ja som to vždy tak hovorila, vždy som akože tu žila po tých ďalekých cestách a som si myslela, že proste, že, že tá práca ma bude stáť to, že budem musieť chodiť proste niekde do toho Afganistanu a vlastne som sa vracela vlakom z Dnipra do Užhorodu, 21 hodín cesty vlaku, som si hovorila, Dva že... Dvakrát, Bangkok, letadlom. Som si to Som si tak hovoril, a ten vlak nemal žiadne meškanie. Ja som si tak, tak hovoril, že, že, ako, meškania, si tak hovorila, že, že 21 hodín na Slovensku že, chytil 12 hodín potom. Hej, prestupíš či na rok. Predstav si, že na Slovensku by boli takéto 21 hodinové vlaky, však by mali 50 hodín meškanie. Časov v časoch mieru. V časoch mieru a fungujúcej infrastruktúry. Ako nám tvrdia. No, takže, uh, takže, hej, takže takže som sa práve vracela z toho Dnipra a ja, ja som zaspala v tom vlaku a, a, a som tam spala vlastne a neprimerane dlho, lebo som stala až na obed a, a už som vlastne bola v Užhorode a prešla som cez tú hranicu a hovorila som, že toto, je, že toto je neskutočné, že vlastne akoby, že, že to je tak blízko. Šialenie. Že to je hmm. tak blízko a to, čo sa tam deje, to je, to je také peklo. Že to je proste ja som mal z tohto halus priznám sa, že keď bol začiatok vlastne, keď, keď, lebo mne to tak krásne padlo, že dostal som COVID a zostal som zavretý doma, musel som zrušiť že dve natáčania dennej a kšefty a deň potom, druhý deň vlastne, a začala tá oficiálna, tá silná ofenzíva v podstate v tom narratíve za tri dny padne Kiev a ja som tri dny nespal len som sedel na gauči, tak to som, že treba plinku, tu máš plinku. Plinko. Plinko. A len som sedel na gauči a len som prepínal Al Jazeera, CNN, BBC, Twitter. A, no, no, no. a bol som, že v brutálnej špirále. <laughs> Všichni tady môžeme. A akože našťastie, alebo na nešťastie pre, pre tých, čo medzi tým stratili život, sa, sa to nestalo a nejako sa ten pocit ako keby obrusil, tak ako sa zvyknú všetky tieto veľké veci obrusiť, je ako náhle to nemáš 10 000 krát de strčené, tak a netýka sa to až tak teba, ale je to šialene blízko. To je... Z... Amen. <laughs> je to tak. Na povedz, vy vyšla si teraz na Ukrajinu sa sama, alebo bola si vyslaná, alebo... Teraz som išla sama. Ja som ešte chcela povedať, že ja som tam vtedy bola počas tých troch dní, keď som si keda, keda, ja už som si tiež myslela, že to sú moje posledné tri dny. A, a, bola som v Charkove. Mm. A som rada, že žijem, no. A jakže to si tam bola vtedy, že si vedela, že tam vtedy máš byť? No... Sú to tri dny z roka. Práve tie tri dny. Krim majú od 14. 2014. Ja sa, ano, ja, 18, ako, 18. Ja, sa, ja sa strašne smejem sama zo seba, že, že ja vždy, keď vstúpim, akože vstúpim na Ukrajinu, tak sa niečo tam... Že ja by som tam nemala chodiť, lebo ja mám ten špeciálny talent, že tam prídem a práve akože vedľa mňa tam začnú padať. Ty, až si, až čierny kacur. Takže, ty som, si čierny kacúr. Takže ty si čierny myslím, že teraz celú maš, na ukrajinskej hranici majú tvoju fotku veľkú <laughs> <laughs> teraz. Vieš, že... No, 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 no. Nie, nie, nazad, nie. Nazad. To nie, že oni nemôžu nepustiť. To je, že ak táto prejde, ty choď preč. Bola som tam aj teraz, vlastne 15. novembra, to, to tiež bol, som, zažila som pád zo strelonej rakety niekoľko sto metrov od toho miesta, kde som bola, ale hlavne som tam bola teda toho 24. A to je taký, to je taký strašne neuveriteľný príbeh. Ja som si vlastne myslela, že preto ste si ma pozvali, že toto akože vám niekto povedal, že toto Nie. je taká tá téma, že toto že akože to, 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 to je... Ja som čítal niekde tvoje status, že v živote som nedržala hada. To bolo celé. <laughs> ja, celé. <laughs> Posledam, v živote som nevidela zývajúceho hada. A plus to. Plus to, no. To bol, prvý to bol, prvý komentár. To bol prvý komentár. Že rýchlo had zýva. Pozri, počúva. <laughs> on ja je teraz snečí. Počúva on stej, normál, stej, Jak na tej, normál, tej Ukrajine No, vlastne, tak ľudské práva ho zaujímajú. Áno, áno. Ak niečo zaujíma hadov. <laughs> ktorí žijú v zajati, no. sú to určite naše práva. Akože, ak dávno. No tak no, povedz hovor, príbeh, o hovor, ktorom pre Boha. Pre kvôli tomu, sme sa teď tu ja zavolali. Ja tam ja no, tá, ale hovor. Tak ja som si to tak myslela, no, on, on už ušiel preventívne. On je podľa mňa porum. A to môžem tu, môžem, <laughs> to sa môže takto vo vysielaní. Áno, jasné. Uh, A môj nedoniesol. No, dobré, hovor. Máte sledovanosť aj v zahraničí? Ako, že dopadne to zle, ak budem menovať zahraničné médiá? Asi nie. Možno nie? v Čechách tak Nikolo. maximálne. Nie? My nemáme žiadne sledovanosť. by nás počúval po slovensky v zahraničí? Tak ja, no dobre. Tak um, ja som v tom čase písala um, ako freelance korespondentka pre Al Jazeeru. Uh -huh. To je moja neobľúbenejšia stanica. No moja už nie. Okay. Uh, a, dopadne. Tak dúfam, že to... <laughs> dúfam, že to môžem takto povedať. Ja som teda ako keby v tom čase... Ako, ako by bola freelancerka, ale veľmi veľa som spolupracovala s nimi. Mm. A, je, je ja, ja vlastne tým, že hovorím po rusky, ja som bola strašne veľakrát na Ukrajine a chodila som tam akože celé tie vlastne posledné roky. Takže som bola veľakrát aj na, na Donbase. Akože aj... po Krime. Áno, áno, áno. A bola som veľakrát aj na, aj, aj na Dombase, a takže som to tam akože relatívne teda poznala, vedela som, čo som, kde som, kam idem a tak. A ja som vlastne v tom čase, ja som ešte vlastne, a, vlastne som bola na Ukrajine, tu sú také strašne bolestivé spomienky, teda ja som, ja som vlastne bola na Ukrajine minulý rok asi 5 krát a ešte som tam bola presne takto, že... Na Vianoce som tam bola a robila som tam rozhovory práve na tej kontaktnej línii s tými všetkými, sú väčšinou babušky a deduškovia, ktorí dnes už sú všetci mŕtvi. A potom som sa tam vrátila a bola som tam v januári a na prelome januára a februára. Ešte 1. februára som robila reportáž vlastne práve z týchto, akože z tejto kontaktnej línie. A potom som sa vrátila na Slovensko, no a to už bolo také jasné, hej, že tá vojna vypukne, že to už bol naozaj akože taký ten veľký ako keby... No, jednoducho, pamätáte si to, hej. Vojenské či... cvičenie. Tá, o čom sa, sa rozprávalo, hej. Vojenské No a to ja som... Doteraz to není ani vojna ináč, keď sme pri tom. Špeciálna, špeciálna operácia. To špeciálna operácia. A nepripravovali no, sa, mali vojenské cvičenie. Náhodou. Blízko toho, kde potom mali špeciálnu operáciu. Náhodou. Toto je veľmi... Oh, bože. No. Ako môže byť niekto ináč takýto, že... A toto sme ešte dali, že v podstate ľahkého od človeka. Toto je ešte, že je človek agnostik, ale sú ľudia, ktorí reálne, že ešte doteraz sú, že Ukrajina zautočila ako prvá. No celý tento diel. Och bože, pre teba to musí byť šialené frustrátor. Toto keď počúvam? Nie, yeah, no. Tom, och. To akože nás sa to týka, lebo akože Žijeme slovom a, a, my, a tým Zeitgeistom, ktorý je v spoločnosti a na ňom tancujeme, robíme srandu. Ale mňa sa to až tak netýka, lebo viem, v čo ja verím a keď dojdem domov, mám od toho pokoj, ale, lebo moja práca je inde. Ale tomu si, že extrémne frustrovať. No toto ma frustruje ani netak, že akože to moja práca, ale takže som tam skoro ja sama zomrela, vieš, že tam si vtedy no, uvedomíš, že toto je reálna vojna a, a, a v ktorej sam... civilisti, ľudia, novinári proste to je jedno, kto si. Keď tam padá bomba, proste ona sa ťa nepýta a, a mne sa to ináč stalo, keď som sa potom vrátila z tej Ukrajiny po tej šialenej ceste, že ľudia sa ma tu pýtali začiatkom marca, že a fakt tam je, fakt tam je vojna a není to celé len propaganda, avšak Ukrajina spáchala genocid. Ľudia sa ma takéto veci pýtali. A, a to, to, keď si v tej situácii, že práve akože, fakt tak, ja som si fakt myslela, hej, že to t -t -t sú moje tri posledné dni, tak, tak a to, to, s týmto ťa niekto konfrontuje, tak to, to si v celkom slušnom šoku, no. To, to je akože celkom slušne, to ten mozog nevie spracovať. Hej, no a potom, vieš? No. Takže... Neutom ho, no No takže ja som tam vlastne, ja som tam vlastne v tom čase uh, išla, teda aj preto, že som spolupracovala s tou Al Jazeera, ktorí vlastne akože mali záujem o tie články a tak ďalej a ktorí potom vlastne, keď vypukla vojna, mi povedali, že už so mnou nebudú spolupracovať, pretože je to príliš nebezpečné. Pretože mať reportéra, ktorý je v tak nebezpečnej zóne a môže zomrieť, tak to už vtedy žiadna re reakcia nechce. Ale mali Kiev. Nemali kým? Oni mali, áno, a tam mali niekoho zamestnaného. Oh, to práve nebol freelancer. Oh, no. okay, hm. Takže ja som vlastne v, v, ja som vlastne um, ja som vlastne taká ako špeciálna osoba so špeciálnym talentom, lebo ja som mala zabukovaný prestrip uh, s jednou agentúrou uh, OSN, ktorá ma vlastne zavolala na prestrip, uh, ktorý mal teda, um, sa uskutočniť 24. a 25. februára v Kramatorsku. to asi viete, kde ano. je. Ano. A Kramatorsk v tom čase, hej, do toho 24. februára, Kramatorsk bol dosť ďaleko od, od, od frontovej línie alebo od kontaktnej línie. A ja som um, priletela do Kieva um, napriek tomu, že veľa ľudí ma varovalo, zároveň OSN by povedal, že pre strip zajtra platí, takže môžeš doletieť. Je to OSN? jedna z najväčších inštitúcií, ktorá... Je to OSN. K... A Čo to som povedal? Prepáčte. Ktorá, ktorá... Ale vedia... Ja, ja. no, skôr ide o to, že... OSN by malo mať inteligenciu to na to, že proste to, o humanitárnych veciach by sa mali dozvedať ako prvý alebo medzi prvými. Hej. Že ako v princípe ak niekto má ten systém a prístup k tým informáciám, mali by to byť oni. Takže OSN ma ubezpečilo, že teda ja môžem prísť na ten prestrip a že oni ma teda vyzdvihnú 24. februára 8.36 z vlaku v Kramatorsku. Takže ja som, ja som vlastne išla, ja som vlastne myslím, že chytila jeden z tých posledných letov uh, rainerovských do Kieva 23. februára. Um, s tým, že teda môže to byť čanca môjho života, že budem teda pokrývať tú vojnu a ešte k tomu pre tú a tak, takže ja to risknem. Hej, že to, je, to je to, že keď, keď si novinár, keď si ľudskoprávny aktivista, tak máš takéto, že OK, že som, som s tým zmierený, že môžem zobrieť, ale ide, idem tam. Takže ja som vlastne vystúpila z toho lietadla v Kieve. V Kieve, v Kieve to bolo, to ste určite si získať počuli, že tam to bolo akože totálna pohoda, hej, nikoho by nenapadlo, že čo sa, čo sa tam stane. Prišla som tam večer, ja som sa tam stretla, a mne vlastne večer v noci odchádzal nočný vlak, do toho Kramatorska. Ja som tam priletela po obede a večer som sa stretla na, na večeru s kamarátkou a proste sme tam jedli proste palacinky s, s jablkami v karameli a kamarátka mi hovorila, nie, nie, že tam, že tam, na, to, tam na tom východe to možno, že, ako, mm -hmm. že sa tá, to stane, ale tu v Kieve, že to, to nie, to, to nemôže byť pravda. A ja som teda nasadla potom, odišla som potom teda na stanicu, nasadla som tam do nočného vlaku Kiju-Kramatorsk OSN mi povedalo, že pošli... Bola si sama? Bola som sama. Prestribnený, že 12 pre, prez ľudí so sebou dokopy ide? No to, nie, tak toto bol taký toto, Ešte... bol, taký, toto bol ktorý organizoval akože pre mňa, že dva dní, hej, že proste prídem Uplný tam, celý. oni ma, oni ma vyzdvihnú a ukážu mi prvý. A my si nemala mať ďalších novinárov za so sebou? Nie, toto bol taký, že akože sme sa dohodli. Ja uh, som á, s nimi... okay, tak počkaj, ja, ja, som sem... pre strip som myslel, že to áno, je tlačová konferencia, áno. to si milí. Nie, nie, akože aj, že aj pre, Peťo aj, pre, pre, hovoril, že išli proste viacerí... Aj, aj pre strip býva taký, ale akože v týchto, napríklad na Ukrajine, hej, alebo takto, že vo vojnovej zóne sa môže stáť a bežne sa to deje, hej, že proste ťa zoberú si, si jeden novinár, fotograf fotograf, zoberú do auta, ukážu ti projekty na okay. jeden deň, hej, proste a vrátiš okay. sa, že v takýchto zónach sa nezvykne chodiť, že úplne, že 30. A, a ja, som, ja, som, vlastne to mala tak, že ako keby, že všetky tie bezpečnostné plány boli vymyslené, jediné teda, jediný ten, ten vlak bola tá časť, kde som mala byť sama a s tým, že tie vlaky mm. sú akože dosť bezpečné, že akoby No a chápeš, keď už na vlak padne bomba, tak tam už tie tak ni nič nepomôže. Takže, takže musíš ten vlak... Byť priputaný, ak v letadle. No asi tak, hej. No. To aj keď padne, musíš byť priputaný. <laughs> Ale tak, takže to som brala tak, že ten vlak, akože proste zvládnem sama vlastne. a ráno poslala som im proste, že tuto sedím v tomto vozni a teda oni ma o to požiadali a oni, že teda tuto prídeme aj s tým proste driverom OSN aj v tom obrnenom vozidle a počkáme ťa pred dverami tvojho vozňa. Tie vlaky sú strašne veľké v tej Ukrajine. Takže ja som, ja som nasadla vlastne 23. februára večer v Kieve do vlaku. A tam som sa rozprávala s nejakými ľuďmi, vo vlaku bolo milión ľudí, detí, a ja som spala v takom tom otvorenom vozni. A ja som spala na poschodí, tam to je tak, že, ako, že takto sú dve hádka, takto a potom ešte takto po prístenie. A, a ešte som sa tam s nimi rozprávala, Podobnou spala spali takí rodičia s takým babetkom. A také mladé, také mladé dievčá vedľa mňa ako keby spalo hore. No a, a nič, no tak ja som sa tam akože potom som sa tam akože vyšplhala na to, napúčila to, na to, na a spala na bydielko. Som si tam aj zaspala na pár hodín. A o nejakej 4. 5. ráno som sa zobudila. To bola ešte úplná tma, aj vo vlaku je úplná tma. A vidíš, že niečo je zlé v tom vozni, hej. Že vidíš, že niečo sa deje a iba ľudia si tak akože šepkali medzi sebou, že, že vojna, utekáme, to videnia. Mm. A, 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 ja som, som, sa tak pozerala na mobil a tam som mala proste asi, asi, 40 správ proste od, od, každého, od redaktorky, od, od kolegyň, od kolegov, proste. Začala sa vojna. To bolo krátko po 4. ráno. Špeciálna operácia. Špeciálna operácia. Tak ja som teda, uh, a vieš, že to si akože v takom debilnom vlaku niekde uprostred Ukrajiny, nemáš tam ani dobrý signál polovitu času, ani vlastne nevieš, kde si. A vtedy mi došlo, došla mi Whatsappová správa od toho pána, čo ma, ma mal vyzvihnúť z toho OSN, ktorý mi napísal, že milá, milá Sára, že, že prosím ťa, že chceme ti dať vedieť, že náš prestrip sa ruší. Um, Ináč, že je to aj dosť smiešne, keď si to tak spomínam, že nejaký vtip by sa k tomu hodil. Čiže nečakali ťa tam? No a to je všetko, čo mi napísal. A ja som mu na to odpísala. Ale vy zvýhnete ma. Však, že... Je normál, akože biela žena, ja. z Európy. Mne bolo slúbené obrnené no. auto. Som ochotná A Priamo pred vagón. Hey, Frapelate, ale na čo som vám posielala? Miesto, kde sedím. To by som sa dosrala si. No. Tak, som, tak, som tak som mu zavolala. A ja som slaboch, čiže poď, ale Tak som mu zavolala a povedala som mu, že ale vy ma však. Mm. A on mi povedal, my sme práve dostali príkaz, že nemôžeme opustiť naše domy, lebo je vojna, takže vás nevyzvihneme. Pekný deň. A ja mu hovorím, že tak ale poradte mi, že čo mám robiť, že akože fakt teraz neviem, že aký má pre mňa zmysel, a to bolo nejakej, ja neviem, pol piatej ráno mohlo byť, ne. aký má pre mňa zmysel, čiže ešte som stále bola ako keby dosť ďaleko od toho východu, aký má pre mňa zmysel ísť ďalej do Kramatorska, akože mám vystúpiť z toho vlaku a ísť naspäť, keďže po mňa neprídete. A on mi povedal, že to akože je vaše rozhodnutie, ale je to pravda, že asi to má zmysel vystúpiť niekde, kde, ešte nie ste na východe a vrátiť sa. Že možno to není zlý nápad, ale je to na vás. Takže... No vlaky naspäť idú. No... Vtedy išli vo veľmi zvýšenom počte. A, a no vtedy, vtedy, vtedy Nie? toho 24. bol veľký chaos. Že vtedy no, práve akože no, že okay. tie vlaky úplne... Ako, no. Takže ja som vtedy vystúpila z toho vláku, ne, nevedela som ani, kde som. ešte vystúpila tam so mnou taká babuška, čo išla, um, išla do... Ona bývala v okupovaných územiach, išla si tam pod dôchodok, Vystúpili sme spolu v takom mestečku, ktoré sa volá Lozová. Ja som vôbec netušila, kde to je. Vyzeralo to tam ako ako na... Nechcem menovať konkrétne slovenské obce, ale vyzeralo to tam ako povedz, na ľubomolné... Povedz dedinu, Martin, mistrica. ne, nebudem hovoriť tam dedinu, na východe, lebo potom to ľudia ja použijú. Čania to je, že... A o, to, neviem, to neviem, či má vlakovú stanicu. Čo... <laughs> je to práve, čania Čana nemá nič. Jeden dom s hudakovcov a všetky hudaky, ktoré sa... <laughs> Neodčaniem. No jednoducho, vystúpila som proste tam na vlakovej stanici, kde nebolo nič, iba jedno okienko. A spýtala som sa pani, že dobrý deň, že kedy ide vlak naspäť do Kieva. A ona mi povedala, to bolo ráno, a ona mi povedala, že najbližší vlak ide, ICC ide večer, o nejakej 6.07. sa vracia. Takže musíte tu počkať celý deň. No a v tej chvíli to bolo také, že vlastne nikto nevedel, hej, že čo kde kde vlastne zaútočia, kde, kde budú padať bomby a, a, kde čo. A ja sa priznám, že ja, ja mám ako keby tieto rôzne výcviky akoby ukončené, hej, vojenské pre novinárov a necítila som sa veľmi bezpečne ostať niekde, kde nikoho nepoznám na otvorenej stanici vonku. Je to infraštruktúra, tam veľa ľudí. No ale nemáš sa kde schovať. Ok. je tam pod zemi. Ja. A um, pani mi povedala vtedy, že Um, že pozrite, že teraz o 5 minút odchádza osobný vlak do Charkova, choďte do Charkova a berte prvý vlak do Kyjeva z Charkova chodí akože veľmi, veľmi často vlaky, hej, no. Povala, toto je najlepšie riešenie, že bežte, kým to stíhate. No a to bola tiež akože Sofina voľba, hej, lebo akože ísť 24. februára ráno na výlet do Charkova to je taký iný výlet. Hmm. Ale bolo to také, vieš, no, no že to tam... bolo také, nikto nevedel tie ciele, Ale nikto ten, ten Charkov... Že Charkov je... Ale o tom Charkove sa predsa len hovorilo. To je ako Mariupol, to, ako že by to mohla na začiatku vedeli, ano. že aj, dobre, ak by sa mal hodiť čipku, tak ju hodím tam, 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 Takže to bolo strašne ťažké rozhodovanie. Na druhej strane v Charkove boli... Charkov nebol ako, ako taká dedzina, kde ja som bola... Pra... Aj, že akože v Charkove zase máš organizácie, máš novinárov, máš to tam, kde schovať, máš tam... Akože Preca len má to aj, aj to má svoje výhody. A to je tá vec, ktorú ty, keď si takto in distress vo veľmi špeciálnej kritickej situácii, to je napríklad to miesto, kde si sa obrátiš, kde sa obraciaš. Ja snažím sa vybudovať len akože ten uh, jak obrázok jak obrazok Jamesa Bonda, čo, že čo komu robím? zavoláš, kto je tvoj Q, máš novinárske tieto druhi, no, uh, uh, tajnú an... trému, ktorú, no, vieš čo myslím. Áno, áno. No, uh... čo, čo je tvoja záchranná sieť? Takejto ako keby hraničnej situácii raz za uhorský rok. No, no akože toto bolo naozaj, že veľmi hraničná. Uh, ja chva... Hraničná, lebo sa posúvali... To no, no. <laughs> ďakujem, <laughs> ďakujem za tento subtilný vtip, oh, ale oh. áno, potrebovali sme to trochu odľahčiť. Ja poznám svoju úlohu v živote. Ďakujem ti. No, um ja jednak mám akože, a toto je aj, aj, takou dobrou vôľou tých ľudí, že napríklad ja som absolvovala taký ten, taký ten akože hýfat výcvik, bola to hýfat pre novinárov v, vo vojnových zónach a tá osoba, ktorá ma školila, čo bol teda akože človek, ktorý bol dlho v armáde, tak ako by bol veľmi nápomocný, že viem, že mu môžem kedykoľvek zavolať, keď sa toto stane. Zároveň samozrejme existujú novinárske organizácie, ja som bola v kontakte teda s reportérmi bez hraníc a potom neskôr práve je to jedna z tých organizácií. A... Committee to Protect Journalists, ktorí mi vlastne zachránili život v tom Charkove. Takže tie organizácie sú a fungujú a, a ďakujem im a, a mnohým novinárom zachránili život, takže um, nikdy by som si to tiež nemyslela, že toto sa mi stane, ale stalo sa. Um, a je to teda ich kontaktuješ, Do, došla si tam došla si do Charkova? došla som do Charkova. Vieš čo, oni, oni o mne vedeli, no tam, tam bolo ako keby... ako tebe vedeli? Tak Čo im veľa typek že vysrali sme sa jednáš na takú babu, že pravdepodobné. Tak, tak preto, lebo máš Twitter a je na Twitter je veľmi aktívne. A, a v týchto momentoch, akože som mala 2 milión. chápeš, že v, tomto momente, keď si tweetoval z Charkova ako novinár, tak ako keby tie tweety oboteli celý svet. Že keď si v takejto situácii... Po druhé preto, lebo som predsa len reportovala pre Al Jazeera, takže akoby si pracuješ pre veľkú mediálnu sieť, takže A tí veď ľudia veď o tebe si... vedia. A po tretie, lebo tak, lebo proste novinári o sebe vedia, hej, že aj iní, aj iní ľudia, ktorí vedia, že si tam, tak proste signalizujú, hej, že mám kolegu, kolegu kolegyňu tam. No um, že, že aká veľká je tá záchranná sieť? <coughs> vieš? Lebo... Ja nie som Twitter guy, ale reálne vždy si ukradnem mojej pani telefón Ona má. A vždy ráno si to pozerám a všetko. A akože ono to vyzerá, že vlastne tí ľudia majú že milióny sledovateľov, alebo že toto to video má toľko a toľko. Ale stále vlastne akože je to, že v globálnom meritku, tí, tí, tí ľudia to vidia v Austrálii, tí ľudia to vidia v United Kingdom, ale reálne málo z toho je, Duri, čo ti vie otvoriť garáž. Áno, ale tieto novinárske ale organizácie zem, v tejto hej. chvíli akože robili podľa mňa len toto. Hej, že, že myslím si, že práve akože, či to bolo... Tých organizácií je viac, je ja, aj napríklad Rory Pektras, ktorí mi veľmi pomohli. A je ich niekoľko a v takýchto chvíľach si myslím, že práve tieto organizácie vedeli, hej, že musia zachraňovať novinárov. Takže nebola som prvá ani posledná, komu pomohli a, a, a toto je ich práca. Hej, že a toto. pomoc konkrétne bola, jak, čo? No ja som došla ale, do... Razok. Ja som... No, aj to ti pomôže. Um, ja, vlastne. ja som dosla do Charkova. To bolo 24. februára, okolo nejakej 10. ráno. A tam bolo vtedy tam bolo vtedy strašne veľa ľudí, ktorí proste čakali na vláky a bol tam strašný chaos, vlaky už nechodili. A ja som v tej chvíli... Ja som v tej chvíli, tam bola taká situácia, že ja som v tej chvíli, v tej chvíli sa ešte snažili mi pomôcť. Um, v tej chvíli ešte Algezia so mnou spolupracovala. Stále najlepšia televízia za mňa. Áno. Nepozeráš tá triči, čo? A, a, a z hodou okolností z okolností že naša freelance reportérka má taký a taký problém, Zde. že je v Charkove a, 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 a ak je napríklad v Charkove niekto, kto jej vie pomôcť, tak by to bolo super, hej. O. Okay, tak to je a tvoj to... problém bol teda, že sa ocitla v Charkove, alebo. No môj problém bol, Takko... že som sa ocitla sama bez všetkého uprostred vojnovej zóny a vedela som, ako sa odtiaľ teba dostane. Hej. Alebo, kde, alebo napríklad, kde ísť. Ja, ja, ja som bola aj za, akože ostať tam. A, a ten, ten vlak nešiel si nájsť... teda? Žiaden do toho si hovorila, že v Chárkove už v no tie vlaky? V tom momente, v tom momente vlaky nechodia. Akože tam bol obrovský chaos a hlavne, vieš, no, my sa na to teraz pozeráme retrospektívne, lenže v tej chvíli to vôbec nebolo jasné, či ešte nejaký vlak pôjde. A vôbec v, tej, ešte. v tej chvíli to, to bolo tak, že proste tam ľudia čakali, bola tam hrozná panika. No tá emocia bola, že za tri dni padne Kiev. Však no to, a hlavne v Charkove ráno všeobecne. vybuchli bomby hej, v Charkove už ráno umreli Aha, ľudia ano. v Charkove ráno proste si sa otvorilo okno proste tam sa dymilo Charkov proste na Charkov išli nakoniec aj na Charkov zautočili vlastne ako prvé mm -hmm. to bolo to prvé, prvé mesto v Charkove chodili už vtedy ukrajinské tanky, ktoré išli vlastne obkolesím. Akože to bolo jasné, hej, to už... A bolo to strašne strašidelné a to, to bol taký ghost town, ale proste to je ten moment, kedy už... Že byť v oku toho, že sa deje... Ty to už vieš. Ale na Európskom Vieš, u nás. A ako to vie ísť rýchlo, vieš, že toto je druhá vec. Vieš, že akože o 4. ráno sa to vyhlásilo, o nejakej 7. tam už proste horeli proste bytovky, hej, na sídlisku okolo Charkova. o už všade boli ukrajinské tanky a v noci sa už bojovalo. Proste. To je desivosť tej modernej vojny. To je to, že... Však, to je to, Putin to že... je tak cel, ne? On cel blitzkrieg. On chcel rýchlu vojnu. Áno. Čiže ideme naplno. A to v tom tisky. Charkove to teda šlo veľmi... Toto akože to, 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 to bolo to, no, že tá rýchlosť, ako to ide, to je, to je strašidelné. Mm. Vtedy sa stala teda tá vec, že Al Jazeera overilnila tweet, či mi niekto nepomôže. Ja som ten tweet retweetla a povedala som tam, že ak je tu niekto, kto by mi vedel napríklad v Charkove poskytnúť neprestrelnú vestu alebo helmu, bola by som veľmi vďačná. Lebo ja som tam teda na tej stanici bola s tým, že ja som z tej stanice nechcela odísť, preto, lebo som nikdy nebola v Charkove, netušila som, že kam by som šla. A pobe, lebo tam bolo veľa ľudí, hej, že sa cítiš bezpečne, že nie si sám niekde proste v riti. A uh, a ja som sa hrozne bála, že keď proste začnú bombardovať a ja tam proste vbehnem do toho tunela, hej, že napríklad, dokiaľ idú vlaky, že proste začnú tam proste padať kusy proste zo stropu a ja nemám ani debilnú helmu, hej, že proste... Ja som sa pripravovala na to, že, že tú vojnu prečkám v metre, hej, alebo, alebo teda na stanici. Takže ja som to retweetla s tým a, a, a ja, ja som ešte akože ako taká ako keby novinárska šialenkynia, že ja som potom akože robila ďalej videá pre tú Al Jazeeru a robila som rozhovory s ľuďmi. Dobrý no. deň, žijete, odchádzate a ľudia mi hovorili teraz nie, teraz nie. A ja som potom, som tam našla nejakých utečencov z Líbie a, a, a oni, že pre koho to píšete a ja, že pre Al Jazeeru. Oni, že super, poďme na Al Jazeeru, odpoďte nás. Tak. To je najlepšia televízna. Je to. Takže ja som, tam, ja som tam proste tak to akože pobehovala a robila som takéto ešte novinárske veci. A potom som si už začala nabíjať mobil, lebo som si povedala, že to zase nestojí za to. A začínalo to byť jasnejšie a jasnejšie, že tie vlaky neprídu. A, mal teda odísť jeden vlak, ktorý neodišiel. Prišiel tam človek zo stanice a povedal, že tento vlak neodišiel, ale bude náhradný o tretej. A lístky sú zadarmo, lebo tam akože všetci tí ľudia čakali pri tej kase, ale on mm hovoril, -hmm. lístky mm -hmm. sú zadarmo, nemusíte tu čakať. Ale tam už vtedy bolo toľko ľudí, že akože si hovorí, že aj keby prišiel ten vlak, aj tak sa tu všetci nenachádzame. Ne. No a potom akože mal odísť nejaký iný vlak do Dnipra a ten vlak nikdy neodišiel a potom akože už iba sa tam tie vlaky pristavili a už teda nič nechodilo. A ja som išla za takou pani, čo tiež teda pracovala na tej stanici a povedala som jej, že, že prosím vás, že preboha, že zudujte sa na mnou, že ja, som, že ja som cudzinka proste, nikdy som nebola v Charkove, to už ani, už ani ti to nemus, nemyslí, už ani po rusky nevieš rozprávať a že čo mám robiť, že poradte mi niečo, že, že budú ešte nejaké vlaky. A tá pani sa na mňa tak pozrela a povedala mi, že, že ja neviem nič viac ako vy a ja hovorím, že a, a čo mám robiť v tejto situácii a ona, že sanete si a modlite sa. Vieš hm? že to, to bolo toto vtedy. No a vtedy teda mi, uh, vtedy mi zavolala Al Jazeera a povedala mi, Sara, vymaš svoj tweet o tom, že potrebuješ neprestrelnú vestu. Vypísala konkrétna, akože editorka, a povedala mi, že musíš to vymazať, lebo ľudia hovorili Al Jazeeru, že sme poslali korešpondenta do vojnovej zóny bez vesty a bez prílby. A ja nemôžem prísť za svoju prácu, lebo mám dve deti. Takže ty to vymáš, ja som to vymazala a do vydopo. Uh. To poteší, nie? No jasné. Ale majú peknú grafiku, len <skrý> chcem povedať, že len ako, že sa to bola. Držíme si svojich. Ja by som volala si tomu typkovi, že ťa školil. To si tak Ježiš, jasné, že sa sa mu, ja som mu... Ježiš, ak normálne ja povieš, okay. jasné, že to vymažem, ale dajte mi tú helmu a tú vestu. <laughs> a tu vestu hey, no. Ja nemám problém, ja to vymažem len mi dajte helmu a vestu. Dajte mi ju okay. a ja nemusím mať ten tweet. A on je, že nedáme vám ju. Tak ja musím mať ten tweet, lebo zháňam <laughs> helmu a vestu. A on je, že ah, okej, okay, chápeme, chápeme, pošlíme vám <laughs> <môžem laughs> helmu a vestu. A tajže, dobre, keď ju dostanem, zmažem tweet. Pozdrav, deti. <laughs> Ďakujem za dobrú radu. <sík> Dobra, ne, nevyužil, dobrá či... rada, stojí groš? Keby <sík> si, nevyužil, si mi ju bol minul, hey, vtedy... moje zadarmo, lebo je by som ju využila. Škoda, že sme sa vtedy nepoznali. Na budúce, keď budem vo mojej zóne... Ja chodiť na Twitterku. Ja ti zavolám. A ty pošleš hada. To ja už to sme to, sa to. dohodli h v Had príde, to had je dohodnutý. Ale ja by som volala si tomu typkovi, že to je je to zas, bývalý vojak. On je som, by je som, že som za akoho, ja vieš, by... ja som nejaký expendable za vodákoho. A zase ja pani úplne chápem, lebo plne chápem, ako proste tento korporát funguje. Akože no jasné, to cháp, jasné. chápem no jasné, všetky jasné, no, aspekty no, tejto story. Akože je to... No. Vyzerajú šity, veš. Je, yeah, no, ale je, yeah, ale opäť akože je to potom o tom, že ako s tými ľuďmi, vieš, že ten hlavný problém je, a potom oni so mnou teda aj rozviazali spoluprácu, ja si myslím, že tam im ako keby niekto, pravdepodobne právnik povedal, že to je fakt nebezpečné, hej, že máte tam proste freelance korespondentku, ľudia o nej vedia, bolo to všade na Twitteri, hej, ten tweet retweetol kade kto, čiže každý vie, že pre vás pracuje, ak sa niečo stane, hej, za tri dni to tu všetko padne. V Charkove, vtedy to, v Charkove to vtedy vyzeralo, že Charkov padne ako prvý, že to tam obsadia rusí a samozrejme, ako že ty ako sama žena cudzinka, ešte k tomu mladou vyzerajúca, akože ako nemala som žiadnu šancu, hej. Čiže oni tým pádom potom mi napísali, že teda my už s tebou nepracujeme. Vymazali ma zo všetkých skupín a to bolo pre mňa úplne to najťažšie, že to, bolo, to bol ten moment toho, že ja som vlastne, ja som vlastne civilistka. Ne? Že už to ani nie som ako novinárka a v tej chvíli ťa samozrejme nikto nezamestná, hej, lebo v tej chvíli nikto nechce mať reportéra, ktorý zomrie do troch dní. No a, a ja som teda stále bola na tej stanice, typkovi som samozrejme zavolala, ale vieš, toto je taká situácia, že no už čo sa v takej situácii dá robiť. No Typek mi povedal, že vieš, vyber si peniaze z bankomatu, kým bankomaty fungujú, ani tie už nefungovali vtedy. Mm -hmm. Nakup si vodu, mm -hmm. nakup si vodu, uh, naby si telefon, kúp si jedlo, nech ti neukradnú tašku. Mm -hmm. a drž sa svoje tašky. A pozeraj sa, že kde je najbližší úkryt alebo najbližšie podzemie. Vieš akože tak ako keď máš decko chore a voláš doktorka, že máme chore dedcko, ona že merali ste teplotu, hej. Urobili ste krvný test, hej. všetky tie veci máš zo z toho základného tréningu. Hej. ktoré máš. Chlap ti nepovie v podstate v tej situácii nič, Hej, no čo no nepovie si nevedela, po, lebo po teba no, vrtulníku. No, lebo si, toto, že, si to mala. Toto je ten problém, že vtedy sa, vtedy sa špecificky nič nedalo urobiť v tom a. Charkove. Vieš, že vtedy ako keby špecificky a to ani není, že ľudia ti nepomôžu alebo tak, ale lokálni ľudia všetci akože boli príliš zaneprázdnení tým, že proste zachráňme seba a svoje deti. Bola, to bola tá emocia. Orga... Bolo, že bol to tak, survival mode? Exodus. Nie ako, že, že, sa ľudia balili a odchádzali. Áno, tam boli, tak. to bolo akože v Charkov na stanici. Ináč, keď chcete, ja vám pošlem nejaké fotky a môžete ich potom tam... to mm. Toho chcete? Hej, akože aj, z to, aj z rôznych týchto vám to, po, tu to poposielam. Áno, to bolo, že proste tam si, si príš, proste prídeš do Charkova a tam na stanici máš, že proste ženy, deti, babky, mačky, psy, proste mňa učia kufre, všetko pobalené za tri minúty proste, ale proste ľudia s celým majetkom a všetci iba hovoria, že je mi jedno, kde pôjdem, ale nech tam není vojna. Je mi jedno, kde pôjdem, idem do Charkova. Na, na hociaký vlak sadnem, idem preč. Vyzerá to ako u nás. Je to reálne vec, tí ľudia vyzerajú ako my. Vyzerá, vyzerajú ako u nás a ľudia sú oveľa milší ako u nás. Mm. No, tí ukrajinskí, ľudia sú úžasní. No. Akože, toto, toto bolo jediné, prečo si myslím, že ja som nešla do totálnej paniky. Lebo ja si myslím, a ináč pre, pre, presne toto sa mi stalo pred dvomi týždňami, keď som tam bola v tom novembri, že tam, keď je fakt zle a poprosíš nejakú proste láskavú rodinu, nejakú laskavú babušku, tak proste si tí ľudia ťa zoberú domov do vlastnej pivnice. Vieš, že, že tam akože naozaj tá no láskavosť... My by sme boli takí istí, ale treba naozaj sný crunch time. Mm. Áno, no neviem, neviem. Ale každopádne, akoby... Tí, tí ľudia boli dobrí a dokonca s niektorými som robila rozhovory aj, aj v tejto situácii a niektorí mi potom neskôr pomohli. Um, sa dostať z tej stanice preč. Um, ale už si nepamätám, kde som skončila. na stanici. Páči sa mi, že žiadny room in... Doslova. Nie, ale to je preto, že to, že to prestrihuješ vtipný. Toto rozprávate to ako lazanie, že ja poviem vojna a ty povieš vtip. A ja a poviem mier. vojna a ty povieš nejaký vtip. A ja poviem vojna a potom už to nepamätám. A v tomto ľudia, ako keby niekedy si myslel, že my máme strašne super dôležitú úlohu, aj keď sme mali vlastne ten večer pre Ukrajinu a všetky tieto srandy pandy, ale reálne, že ako keby ty si uvedomuješ, že tú úlohu nemáš len ty, ale ten úlohu má každý. Lebo v podstate skoro každá veľká tragédia v sebe skrýva tie malé, maličké hrdinstva humoru, ktoré proste to robia. A to je naozaj úplne to, že to ľudia sedia na tej stanici, ale proste aspoň niekto sa raz za čas Pousme nad tým, čo robí, to milé mačiatko, alebo... No to je to, že, že ja som sedela 15. novembra, proste tam padla proste kus, kusok odo mňa bomba a sedela som v tom šelteri a teda v tom akože bombovom ukryte a, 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 pri, a prišli tam dvaja a a proste začali hrať na gitare proste Where is my mind po ukrajinsky a všetci, wow. že je koncert, vieš, a proste teenagery proste dobehli a, a, a to bol... To je liek, a akože... To tak, ale tak, to, akože není to žiadna mysteriózna vec, tak akože humor je coping mechanizmus, to už vieme od, neviem, žiadne Freude. Ale, ale, ale teraz, keď to takto vidíš, ako to je, tak to je masaker. To je... Hm. No a ako sa dostala zo stanice? Či ešte si tam prežila? Ešte som stále na stanici. Možno. Ja, Áno, ja som dostal sme typkovi iba, kamo, no, Ktorý je z Mosadu, ale nemôžeme povedať, že je z Mosadu. <laughs> vždy sú z Mosadu. Vždy sú, tí, vždy sú z Mosadu. Um, <laughs> no v tej chvíli teda to už vyzeralo, teda, že, že, že to nebude dobré. už, už bol večer a um, vtedy... Ja som vtedy telefonovala s ďalšími organizáciami novinárskymi a práve akože nechcem menovať tú organizáciu na pomoc novinárom, ktorá mi zavolala a povedala mi, že nemôžeme vám nejako pomôcť, to, to je to, vie, že v Charkovete nikto v tej chvíli nemohol nejak pomôcť. No, ešte v Kieve možno, hej, ešte tam boli nejaké ambasády, ale v Charkove už v tom čase nebolo nič. Už nemôžeme vám nejako pomôcť, ale že nechápeme, že na čo sa chcete vrátiť do Kieva, že v Kieve, v Kieve tiež bombardujú, hej, Kieve tiež mm -hmm. bombardujú. A ja som to napríklad nevedela v tej chvíli, mm -hmm. som No a ja som si teda už myslela, že koniec, že teda idem do toho metra a vtedy mi zavolala organizácia Committee to Protect Journalists, ktorá vlastne mi, mi veľmi pomohla a tam mi teda zavolal človek od nich a povedal mi, že musím ísť do hotela v Charkove, do jedného z tých takých väčších hotelov, že tam proste musím sa dostať a že tam sú ešte proste veľké tieto zahraničné redakcie, všetky možné, mm hey -hmm. CNN a, t a tieto ďalšie. A že, že teda im dali o mne vedieť a že musím sa spojiť s ich bezpečnostnými, ako keby... Zložky. No, každý tam má toho svojho securityaka a že oni budú vedieť, čo robiť aj v tejto situácii, že ak sa odtiaľ dostať. Lebo akože ostávať sama na stanici bez, bez žiadneho kontaktu to nie riešenie. Tak ja som behla do metra, tu už bol tak večer a... Uh, po obede a metro akurát teda už nechodilo, že to, bol, to mm. bol, toto bol čistý Titanic, že tam bola tá atmosféra toho Titanicu, že to bol čistý Titanic, došla som do toho metra a t akože t tie vozne tam boli a ľudia v nich sedeli, ale metro už nechodilo mm. a potom som si tam sadla a taká svetla sa vyplí a proste už iba taký ukrajinštine oznám padol, že metro už, teda ne, ako, už, už až, do, až do ďalšieho vyhlásenia ne, nepôjde. Takže som vybila hore na ulicu a volala som naspäť tej organizácii a hovorila som, ako mám ísť do toho hotela a ten, ten hotel je proste hodinu pešo a oni mi povedali, musíš ísť pešo. Tak som šla. A to bolo, toto bolo strašne strašidelné, že, že to mesto bolo úplne prázdne, to bolo mesto duchov a to bolo také, že lokálni ľudia vedeli, hej. A to bolo, tam bola strašná kosa vtedy, to bolo 24. februára. A oproti mne išlo také mladé dievča. A to bol taký, jak, jak, symbol z horového filmu, išla taká mladá baba, mala také dlhé vlasy a mala kabát, ale mala, mala šortky. Mala, v tej zime mala proste šortky. Prechladnutý močak bude mať hneď. A mala... Áno. Áno. A mala červeným rúžom, alebo niečím červeným mala napísané takto na že vojna. Vojna. A to bolo úplne také, že... To bolo jak Vieš, že to bolo ako vo filme, že máš ten symbol, ktorý už príde a proste... A ešte tá symbolika toho červeného rúžu, ktorá sa prenáša z druhej svetovej vojny, kde vlastne Ženy si dávali červený rúšak. A ešte pozor, ten močový mech už zapálený. A plus močak. Teraz sme tu mali, červený, teraz tu mali Švihru, <klres> Nic si sa nenaučila. Takže som potom došla do toho hotela. to je také post-apo. No, toto to, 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 to je pred no. Apo práve. No, že. Ako toto, OK. je, toto je to, to... že a ešte to, ja, ja, všetko bolo zatvorené, že nič nefungovalo, na ulici nebol nikto. To My bolo totálne, to, že... metro, že... tak sa volá tá hra ináč z ruskej vojny. Toto je, <laughs> že... že... koniec. A jediné, čo bolo otvorené, bol obchod a tam proste bolo vidno, že tam ľudia chodili a kupovali si vodu. Vieš, že proste nosili tie galóny vody. A... Mali toho istého typka na telefóne, čo ty? <laughs> Áno. <laughs> no. Takže som došla do hotela. A uh, tam, tam v tom čase boli tam novinári rôzni. No, ja som tam s nejakými novinármi, teda sme sa dohodli, že ostala som tam s nimi na izbe. A, a tiež cez Twitter? Alebo cez <kýk> Messages? Alebo... Nie, to už sme sa zaznamili tam. Je, je to akože reálne, je to, dajme tomu, je to, že dojdeš tam a je to proste jak s filmov, že sú v lobby hotelovom na počítačoch, ano. alebo reálne, je, je to tak? To, to, v tej chvíli to bolo Snažím tak, sa len, že nakresliť tie obrázky, že je, jak sú. No, alebo je to, že musíš na Twitter a že a, ah, ty si 17B a ideš že... mi karta. Je to tak, že toto bola taká situácia, kedy neviem, že či len tak, keď akože zaklopeš niekomu na, na dvere, či by ti išiel pomáhať. Jakože to závisí veľmi od toho človeka, ale myslím si, že veľa z tých ľudí, akože, tam nebolo, akože v tej chvíli riešiš seba, hej, akože ako to ty mm -hmm. prežiješ. Ja som mala kontakt na nejakých novinárov práve od tej organizácie, ktorá im zavolala dopredu no, a povedala, že proste táto žena príde a treba jej pomôcť. Proste. Hm. Um, a a áno, novinári tam sedeli nejaký v lobby a nejakým som teda zavolala ja. A no, ten večer to, bol, to bola tá situácia, že, že to bol taký obrovský luxusný hotel. Ja hrala tam taká tá výťahová hudba, vieš, taká tá, taká tá. a to bolo presne, že Titanic sa potápa, vieš, že mm -hmm. proste, že tá panika začína, ale do toho tá hudba, tá hudba, tá hudba no, je... To slačikové kvarteto. Tá je hudba... To, elevator music. No, no, no presne, presne, jazz. hej, že to je... Mm, Není to ani že... smooth jazz, je to slide jazz. Ale to je akože strašne strašidelné, keď si v takéto situácii. A do toho ten zvuk tankov a, a, a že preboha, že čo to je a prídeš proste k dverám a už vonku ťa nepustia sekuritáci a potom už tam je curfew, hej, keď sa zotmelo. A oni ti povedia, že to sú, to sú ukrajinské tanky, že to sú naši chlapci, ktorí idú obkolesiť mesto. No a do toho, ako keby všetci zamestnanci toho luxusného hotela boli, a tam ešte reštaurácia funguje, hej, tam akože vareníky si objednáš, akože borščina varia. A to je hudba... rasizmus, určite majú aj steak. Ne, a tá hudba <laughs> tam do toho hrá. A to je vlastne taká terapia, že, ja že robím áno. si, že... Áno. Áno. Když, Humor kto vieči... máte? Na najväčšom leveli. Tak, tak. Kto máte traumu, príďte do Lúživčáka, tu vám ju vyliečia. Alebo ku mne domov. A plus veľmi dobre varím. Fakt, že veľmi dobre varím. Ale hej, sme veľmi dobrá terapia. Ste Preto... veľmi, veď ďakujem za terapeutické služby. Teraz... Ďakujeme tebe. Počúvaj, na budúce, keď niečo sa mi stane, volám. A ja Ale dojdem, musíš volať. Môžem, zaujímam to pravdu. Neodpísujem, nemám SMS-ky, Whatsappy, nemám nič z tohto. volaj z Ja som reálne, Nevoľať. že ak, ak napíšeš Kubo, musím pomôcť, to sú že 2-3 dní chala dosvedčia, ale keď mi zavoláš, som že v sekunde dvíha. Poviem, pošli hada a priprav kreslo na terapiu. No, áno, áno, áno. To bude, to už vidím z tých z Mosadu, bude. jak lušte tento tajný kód, no, vie, no. že Kubo pošli hada a priprav kreslo. Čo to? Keď ma niekde unesú, niekde v nejakej... Polka Izraela, čo do piče znamená had? V, v nejakom Somálsku, vieš, tak pošlem šifrovaný kód. No, ale toto no. je napríklad halus, lebo ja... Ja čo poznám zahraničné seriály a hluposti, tak čo majú, majú že veľa svojich security guys, nech sa po, pohybujú hoci kde. A reálne, že majú. A sú to aj že, bez toho, že by som sa ti chcel strkať do zadku, aj že menš, menšie, men, menšie veci. A, a stále majú že ten security aspekt je proste že veľká vec. Čo, čo je ako keby že... A keď ty sa ocitneš takto uh, na stanici a bez toho, je že šialené, že si išla len na, na základe toho vlastne, že ti uh, budeš v tej OSN pre dva dny záležitosti a, a stále vlastne ako keby potom, že sa takto vyvinulo, tak to je ako keby, keby že si urobíš video o tom, že uh, ako zostať v nebezpečenstve tak vlastne toto sú tie, že úplne najprvšie kroky, ako keby, že... že prečo som nemala svojho vlastného security guy? že normálne... Lebo som chudobná freelancerka a proste, ne. vieš, akože, a neposielala ma tam žiadna veľká redakcia v zmysle, že som freelancerka. A toto je, a je pravda, že akože, sú novinári, ktorí by ti povedali, že to bola veľmi veľká chyba. Hej. Ale... A, ale... bola to, bolo to moje Dobre, rozhodnutie. Ale je milión novinárov, prepač, ktorí povedia, že je to tak, ako to momentálne je a toto je chlebiček, ktorý momentálne máme. Ideš ako freelancer, urobíš proste veľký bast, ale popri tom ťa nikto veľmi že nechráni. Tak bo, bohužiaľ je, tak to bohuži je, takto je, keď si freelancer. Ako, že, že toto je tá smutná realita toho, že a ja robím všetko preto, toho, aby som robila iba proste teraz má jedna redakcia posiela na Ukrajinu a tam je to iné, hej, lebo ma posielajú oni za svoje prachy, ríska sa sme, neviem čo. Je to Evita? A nie. To. A, a, ale... Hm. A... Nové romantické príbehy, za ktoré nezaplatia Vojná mier. Pozorám sa na teba. <laughs> ale, ale hej, no, akože tá, tá freelance žurnalistika je veľmi ťažká. A, tak však ja som tu preto nie aby dajaký pat, mi poslali akých ako už mi no kúpte tu takto tú vestu, no, to, to hadám. No nie, ale... ale máš patreón? Je... Patreon? no nemám, preto som sem prišla, máš? nie, že no, to Tak, keby toto... si si založila Patreon, tak ti robíme reklamu, však. No, tá si založím, no, nie? Máš no, podľa, sa ti dá prispieť. No. Len skôr ale ako, nie, ide to... o to, že je to diametrálne rozdielné vlastne od tých šušurákov, čo vidíš v telke ktorý vlastne, že hlásim sa stať, hlásím hlásim sa stať, majú... Chápem, je to šialené nebezpečné, je to oveľa viac, ako hoci kedy zažijeme my proste ľudia z maximálne dve mesta ďalej ideme teraz. Ale a je to proste to, že ako, keby, ako keby taký divoký západ žurnalistiky. Je tento yeah. freelancing shit, kde reálne proste yeah. ideš na, jak Indiana Jones, ideš na vlastnú pest a pokiaľ máš veľký bust, tak toto, ale zároveň s tým prichádza aj presne tieto ako keby creepy, creepy situations. Hej, hey, ale toto vie, akože, že robím si tú srandu s Patreonmi, ale toto ani není až tak veľmi o peniazoch. Ako jasné, ja neviem, keď máš veľa peňazí, môžeš, si za, môžeš si kúpiť neprestrelnú vestu, ale tu si môžeš aj požičať, hej, alebo môžeš si zaplatiť lepší hotel. Ale v realite, keď si sám a nemáš tú redakciu, ktorá, no. za, ktorá za, za, teba, vieš, lebo to, to, tá, tá security, ako keby není iba o tom, že zavoláš niekomu, alebo je pri tebe niekto, kto ti povie, toto roba, toto to nerob. A to, a to, môžeš vedieť aj sám, aj by si mal. Ale to skôr o tom, vie, že keď si vo veľkej redakcii, tak oni majú proste 10 ľudí, ktorí 24 hodín denne proste sedia za monitorom a pozerajú Twitter a pozerajú satelit a pozerajú správy a hovoria, ti sa môže žiť, sem, sem nemôže žiť no. a tak ďalej. Hej. čo ty ako freelancer, ani keď si najšikovnejší človek na no, svete, sám sebe proste nemôže spraviť. potrebuješ no. aj spať, potrebuješ pracovať. Takže to, v tomto je to ťažké. A keď som sa vrátila aj na Žotel, tak bola som na tom akože psychicky asi tak, ako si viete predstaviť, že teda ešte ma tam aj tá redakcia zanechala. Ale, Veľmi ale, dobre. Ale, ale povedala som si, že to je presne o tom, že tam si povieš, že ale ja sa toho svojho sna nevzdám, že proste ja to budem robiť, až kým ma niekto nezamestná. A je to cieľ? Je cieľ byť zamestnaný? Čo sa týka toho trílu v takýchto of the veľký, chase a V, takýchto, veci? v takýchto veľkých akože vojnových konfliktoch, Aj. podľa mňa je hlúposť chodiť tam sám a ani, ani a ty sa ani nedostaneš, ani si neurobiš tak dobre svoju prácu, lebo to je opäť, hek, že to je to, že jeden človek to sám všetko nezvládne. A je to záchranná sieť? Lúd, a je to záchranná, záchranná sieť, no. Potrebuješ tým, no, supportný. Že, ako, že, to, ne, vieš, ne, že to, sa, to, sa, nedá len tak, akože ak, okrem toho tam je s tým aj toľko papierovačiek, proste musíš si vieš, v týchto vojnových zónach vybavovať checkpointy, papiere, je, ta, toto je to fakt tak, ja som vždy čakal, že vojna, ak niečo, tak je menej proste... Papírovači. Papierovače. Kde si si videl pri... meš? Ja viem. Akože aj hral si vyčera. No, kde je Glade? Ale, ale reálne, že vždy som dúfal, že to bude, že proste... Tak máš tam checkpointy, máš tam vojakov, potrebuješ, vieš, keď chceš ísť napríklad, že ja neviem, z armádou, alebo chceš ísť napríklad, teraz oslobodili Herson, tam sa nedalo len tak ísť, že ho oslobodili a že hoci ktorého novinára tam pustili, vieš. Tam, tam dokonca ani... Ani ktorého človeka? Presne tak, dokonca, konca ani ľudí, ktorí odtiaľ pochádzajú z tých oslobodených území, oni tých vojací ich tam hneď nepustili, pretože napríklad sú tam míny. Hej. Dáva, to sa... a, a, novina, a, potrebuješ na to takú akreditáciu a ešte tam potrebuješ sa prihlásiť na taký prestrídom. Musí... <laughs> Chápeš, čo som povedal, ono to není... A tí vojaci, tí vojaci, ako keby oni aj chránia tvoju bezpečnosť, vieš. Aj. Že, že... Ako mne už sa stalo, a to, to bolo zase na Donbase, to bolo ešte pred, pred februárom, že stalo sa mi napríklad, že som bola v meste Marinka, ktoré teraz to je presne na kontaktnej línii, teraz sú tam akože ťažké boje. A, a to bolo niekedy, to bolo niekedy možno koncom januára, alebo začiatkom februára tohto roku a robila som tam rozhovor na konci to toho mestečka s jednou babuškou a a, a pred jej domom boli vojaci, hej, že to bol, tam bol checkpoint a checkpoint a checkpoint a, checkpoint a povedali mi, že OK, môžete tu ísť robiť rozhovor, máte 20 minút. O 20 minút musíte odtiaľto vypadnúť. Kvôli bezpečnosti. Takže Neviem, no ako, a potrebuješ tam šoféra, potrebuješ tam proste, potrebuješ tam človeka, ktorý to tam pozná, hej, že to ako není to úplne sranda. No, ale teda k Charkovu, um, takže ja som bola v tom hotele, v hoteli tam hrala táto výťahová hudba, a... Novinári sú na recepcii? Novinári sú na lobby. recepcii. Kto, kto ako? Akože myslím si, že tie veľké redakcie, tie veľké redakcie tušili, hej, že to začne veľmi rýchlo. Uh, stretla som tam aj zo pár nešťastných freelancerov, ktorí, ktorí boli v takomto úplnom popieraní, že mne sa ne, nemôže nič stať, lebo som americký novinár. Aj takéto som tam počula. A, um, a... Yes. Akože je to dobrá obrana. Áno, to je to, je to vieš, super, že máš tam... Akože je to super. Bolo tam veľa ľudí s obranami, bolo tam, bolo tam veľa veľkých, veľkých tieto tie akože veľké newsroomy to majú dobre zabezpečené, takže tie sa samozrejme až tak nebáli. A do toho hrali tie hrozné výťahové, to, to najväčšia trauma z toho, z tej, hudby, vieš. A nenapadlo ťa ísť na recepciu, že môžeš to vypnúť? No čo si tam, no a toto... Čo vám hrabeš, tak som to som hrabeš. Mám pocit, že ťa tá... nikde nepozvem na Light Jazz Concert. Toto je to. <laughs> radšej nie, radšej nie. Bratislavské so jazzové dni a... nie sú moja obľúbená vec. <laughs> a toto je tá, toto je tá, keď si hovoril, že, tu, že popísať tú scénu, že to je presne o tom, že... Yep. Ty, ten, ten, celý stav v tom veľkom luxusnom hoteli určite predtým niekto nabrífoval, že nesmiete šíriť paniku. Že ono sa to dnes v noci začne, ale vy nesmiete šíriť paniku. A ja som volala svojmu vojenskému typkovi a ten mi povedal, musíš si pozrieť, kde sú akože emergency východy, kde sa môžeš skryť, musíš spať v topankách, neviem čo, aj proste v noci si to začne. A ja som teda išla, išla som na recepciu, povedala som, núzový východ sa nedá otvoriť. No ale to my nevieme prečo. A a, a a kde je toto, a kde je tamto, a dajte mi, dajte mi kľúče, a kde je podzemné parkovisko, a kde sa skrýde tak? A všetci boli takí, že nič sa nedieje, nepanikárte, všetko bude fungovať, žiadne nebezpečenstvo tu nehrozí, všetko je OK. Uh, tu, tu dajte si vareníky, je proste v reštaurácii, reštaurácia varila normálne. A pritom akože vieš, cítiš to z tých ľudí, že to je proste, to je apokalypsa, hej, no. hej. A do toho tá strašná hudba A ja som, ja som sa nakoniec teda ubytovala na izbe a ešte sme menili izbu, že menili sme izbu, aby sme nemali okna na, na sever, ale na juh, Uh -huh. ah, okay. ano. A, a, a ja som, my sme si vtedy, ja som bola s takými dvoma novinármi na izbe a požiadali sme o, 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 teda o matrac pre mňa, ako na treť, pre tretiu osobu a boli sme na neviem ktorom poschodí a, a tak večer už, tak v noci nám ho priniesli dve pani upratovačky, ten matrac. A, a to bol ten moment, že oni, ako keby my sme im otvorili dvere tej izby a ja im hovorím, že... Že prosím vás, že akože nikto v tomto hotelu mi nechce povedať, že čo sa deje, kde je tá ruská armáda. Lebo tí ľudia to vedeli, vieš, oni majú rodiny po tých dedinách, akože tam mm. už sa vedelo, hej, čo sa... Aha, okay. hej, že, že vieš, máš telegram, máš proste lokálny, vždy vedia viacej. Toto by ma nenapadlo, že ne, ne, by, ktorý... by som typoval, že vy, e, ako novinár, vy viete viac že tá trojica ľudí na... Počujú od toho zdroja. Vieš, toto, že tí novinári to zistujú od tých ukrajinských zdrojov, hej. A samozrejme, aj tam môžeš mať niekoho, kto panikári, kto šíri fake, ale ako... Tie zdroje ukrajinské budú prvé, ktoré o tom budú vedieť. Hej? A ty, keď si zahraničný novinár, tak si to akože fakt čekuješ a potom to publikuješ. Ale napríklad aj teraz, keď sleduješ nejaké live covery, neviem, na Guardiane, tak akože vidíš, že oni veľmi často citujú Kyiv Independent, že ten Kyiv Independent má prvý informácie. Čo je. sú veľmi nové noviny, potom čo zrušili niečo. Kyiv Post. Kyiv Post, hm? tak. Viem a... všetko z Twitteru od mojej UK. Takže, takže ľudia ako keby tušili a ja som tedy povedala tým dvom upratovačkám, že, že prosím vás, že vy ste jediné, že prosím vás, povedzte nám pravdu, že čo sa, čo sa tu teraz vlastne deje. A oni mi hovorili presne toto, že my máme rodičov na dedine, ale už sa tam nedá dostať, už tam nejdu vlaky, už nás tam nepustia, už sú tam všade vojaci. A povedal im vtedy vtedy toto, že pripravte sa, že toto bude hrôza. Že toto bude, po rusky sa povie úžas, hej, úžas je ako, že čistá hrôza, že toto bude... Mm -hmm. Úžas je hroza po rusky? mm že babička kul cool hovorí, že ty to píče, to bombili to. Ja skôr, rozmýšľam, na koľko vecí som povedal v živote úžasné. Úžas. Úžasné. No. no, to je to je ako, že taký no. falošný priateľ, že v tej ruštine úžas je ako, že totálna hroza. Hovorili, že toto bude, Uha. že pripravte sa, že toto bude, že toto bude to najhoršie, čo ste v živote videli a zažili. No a... Um, takže bola to taká príjemná noc v tom hoteli. Chvala Bohu, chvála Bohu, to nevypuklo, akože aspoň tam, kde my sme boli, to nevypuklo v noci, vypuklo to až ráno. A um, ja som v tej chvíli, akože ja som mala jedinú myšlenku, že proste musím sa dostať z Charkova preč, lebo ja, sa ja som... Prečkam. No, hoci to kam je len v Charkove. Ej, áno, ale smer reálne, Domov, to smer... najsilnejšie sledovanie bolo na Slovensko? Ako áno, ja som mala dosť, Ten... že tých, akože toto bolo také, že lebo sú momenty, kde si povieš, že som novinárostávam, stávam, ale ja som mala dosť, ja som na tom bola tak, že musím niekde ísť a oddychnúť si, lebo akože toto je, toto mi stačilo, čo som tu zažila za tých posledných rokov. Čiže a jazera. Ale smer bol, dostať sa mimo Charkov smerom na západ. Hej. Lebo, vieš, Slovensko bolo veľmi ďaleko v tej chvíli. To vtedy nevyzeralo realisticky. To bolo, že ľudia mi, vieš, ja som to dala vtedy na Facebook a ľudia mi posielali proste správy, že kontaktovali sme toho a toho, a neviem koho, ale v Charkove ti nikto nepomáhal. To vtedy vyzeralo, že ten Charkov padne, vtedy to vyzeralo, že akie padá. Vieš, to bolo. Áno, to bolo 25. ráno, ráno hovoril, vieš, že mne, reálne... mne, mne vtedy došli akože SMS-ky od novinárov od ľudí a povedali mi, že pozorky je padá a proste a a a a, a ja som kamarátka... optimista a veril som Kijevu vždy, že fakt že z rána na deň. Celú noc som pozeral veci, zaspal som na 2-3 hodiny, dal som mlieko malému a znova na Twitter. Ešte stojí. To bola tá myšlienka, tých prvých proste neviem, 96 hodín. Ešte stojí. Kiu. To, to bolo. Čo sa týka nás, akože zahraničných sledovateľov. No ja som vtedy... Mne vtedy, mne vtedy písal kamarát čo zo Slovenska, čo sledoval spravy a hovoril mi, že že nevyzerá to dobre, že vyzerá to, že Kiev každú chvíľu padne. A potom, to bol mi, narratív, no? a potom mi napísala, napísala mi kolegyňa američanka z jedného veľmi veľkého média, ktorá mi napísala, že... Nie z iného. Ktorá mi napísala, že že Sara, že žiadne také, že, že... ja som sa totiž predtým rozprávala, ona mi hovorila, nechod a ja som povedala, ja tam aj tak idem, lebo akože... A ona mi, ona mi, vtedy napísala, že žiadne také, že tam chceš ešte ostať, že proste, že tam budú filtračné tábory, že to bude strašné, že proste apelu na OSN, rob všetko a proste odíď od ja, ja, ja už som si myslela, že skončím niekde proste v Solženicinovskom tábore a že to, akože to, bolo, to bola moja myšlienka v tej chvíli. Keď vidíš, že vlastne chodia tam tanky a idú tam ľudia a uvedomíš si tú, tú konvenčnosť tej vojny, je, je tam stále ako keby to, že, že ten časový prez je taký, že uvedomuje, vieš, že ako rýchlo môže postupovať ako keby tá fronta v, v reálnom... Ja som sa na tomto haluzil, že vlastne uh, my sme sa strašne hal, tie prvé tri dny to bolo, že brutálny nápor, ale reálne vlastne my sme ako keby mali len tie naše informácie, ktoré neratali s tým, čo bolo zamlčané z ukrajinskej strany, že tá Ukrajina je fucking prepared. A že dobre, a seriózne dobre. Ale vidíš, ľudí, videla si tanky, ale videla si aj vojakov, Nie normálne proste to, Ako to, bolo, to začalo až na druhý deň, ale... ale to ale... je, že jeden človek medzi tebou a nepriateľom. Ako náhle vidíš niekde chlapa s puškou, ktorý chráni teba, tak vlastne je to, že jeden človek medzi tebou a nepriateľom. Čo je šialene blízko. To je, to je, to je šialene blízko. Včera som videl dva na vianočných trhoch. Čo? dvoch ľudí so samopalom vôbec pred nikým ma nechránili, len tam postavali. Bolo to totálne chore. <rý> Ďakujem Máme? za túto vložku. No, to máme? Normálne dostali dvaja ťažko odnete zo samopalmi na Vianočných. Ja nero. som toto do piče tak vyčítal teraz tomu Batorovi v NATO. prečo ma chránia pred tým drahým punčom do jebanov hey, cigánskeho. Ja som problém. teraz, bol som v tom Bruseli a vieš, čo mi tam chýbalo? Koľko ľudia za samopadu? To je, že to je centrum NATO. Centrum Európskej únie. Vieš, čo ja som urobil na to, aby som sa dostal do hlavnej centrály NATO? Vyložil... Zahlasil si sa na vrátnici. Hey, zahlasil som sa na vratnici, dal som občanku a vyložil som jeden kartrič a druhý kartrič a ty že electronic cigarette a ja, že you don't even wanna know a ty pek, a dal mi to nas. A, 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 reálne, a žiadne, nikde tam neboli veľmi málo military presence na to, že žiadne betonové zátarasy proti automobilovým šialencovým buchom. Nič z toho sa vôbec nedialo v hlavnom centre toho, čo je vlastne naša duša. A keď som tak na tým chvíľku rozmýšľal, tak som bol strašne rád. Lebo to znamená, Don't panic! Že... Hej, no presne. Hej. Ale stále máme proste, že... Kto z nás, teraz reálne, štyria sme tu v miestnosti, hej? Kto z nás si myslel, že Ukrajina vydrží z hociakého uhla pohľadu? Vyhra, prehra, fucking your choice. Rok. Ja, ne? Mm. Vôbec. Nikto si nemyslel. Ja som si to tiež nemyslela. Nie. Toto no, že ja som sa vrátila teraz z tej Ukrajiny a keď tam vidíš proste, keď tam vidíš, čo to je, že, že tam veľa tebe padne bomba, keď vidíš, čo to je, že proste žena s tým novorodencom ide takto do toho... Do toho Toto sú veci, ktoré akože ja ukrytú. sebecky teraz beriem oveľa horšie. A keď, Pre, keď... Ja som práve že keď sa dotneme. Uh... <laughs> <laughs> Nie, naozaj. <laughs> Toto teraz ja beriem tak zle... Každý útok a teraz, na novoredeneckú nemocnicu, tam, všetko toto to, to Keď je. tam ideš, vieš, že do toho dní práve som tam, 17. tam padla tá, tá raketa, ktorú vlastne nezostre, ktorá, akože ne, ktorá bola celá, hej, že nebola to zostrelná raketa a vidíš tam proste celú tú ulicu proste zničenú, všetky okná vybité proste. I, ideš tam a proste vidíš, vidíš jak tam vypadáva elektrina a teraz ja, ja proste sa tam vraciam robiť reportáž o tom proste koľko ľudí tam prežije tú zimu. A presne, že malé deti teraz akože sú, robia sa kampáne, hej, humanitárne. Dospeláci majú termoreguláciu. Že to Ty je vieš to, že... svoj tuk, aby ti bola zima. Ale... Vieš, kto to nevie? Ale nerobím to. Babetka, Babetka. No. Babetka ako, to, že, koľko, to koľko, babetiek má reálne šancu prežiť zimu na Ukrajine, kde je minus 20 stup. Minulý rok som sa tam prechádzala po Slaviansku, minus 17 bolo. Nevydržíš na ulici bydlo, lebo ti je zima na tvár. Hej? Je ti mm -hmm. taká zima na tvár, že sa musíš vrátiť. Akože ktoré babetko toto prežije, žiadne. Hej. Že toto je, yep. a, keď tam, a keď tam, vidíš aj tie bežné deti, hej, že ja som tam teraz ako keby ostala s jednou, s jednou, rodinou, ktorá práve akože mi pomohla, keď som bola v tom bomb shelteri. A vidíš tam tie deti, ktoré, ktoré, proste nemôžu chodiť do školy, pretože v škole, pretože žiadna škola nemá takú veľkú pivnicu a žiadna škola nevie za, a takú bezpečnú a nevie zabezpečiť bezpečnosť aj 400 detí, keď začnú bombardovať. Takže všetky deti sa učia z domu a proste keď sa spustí sirena, tak deťom sa akože vypne ten tie online klas. Deti sa z toho tiež a keď sa spúšťajú sirény, lebo sa im akože vyrušuje vyučovanie a proste akože a bola som tam, teda dva dní som prespal u takej rodiny, a, ktorá mala tri malé deti a, a žila tam proste mamička a babuška a proste ráno sa spustila siréna. A deti, že jej nemusíme ísť do školy a naobec sa spustila sirena a, ba, a babička povedala deťom, deti, musíte dojsť z borča do pivnice. A proste... A, a, to, a, a to ešte boli ľudia, ktorí nežili akože úplne niekde na východe. Hej. A to je... Akože ja ako človek, ktorý proste beha po Donbase a celý minulý rok som tam bola, ja neviem, ani koľkokrát. Proste chodíš do tých dedín, proste vidíš tam tie úbohé babušky, ktoré proste... Nemajú si čím zakúriť, hej, teraz, ktoré proste, viem o nich, že tam teraz mrznú. Proste, vieš, že tam žije babuška na vozíčku, ktorá proste nemá šancu utekať, hej. Vieš, že tam proste žije mama so šiestimi deťmi, ktoré akože, no, ako prežiješ z malých detí proste zimu minus 20 bez elektriny. A to je... A toto, keď si spomenieš, a ja vám pošlom tie fotky proste, keď, keď myslíme na tých ľudí, tak, tak toto je, že že toto je, že ako zničiť ľuďom, život takým ľuďom, to je... vojnou? Vždy vojnou. Najrychlejšie to išlo vždy vojnou. Majú tí ľudia nejakú šancu alebo spôsob odtiaľ odísť? Vieme, ako im nejak pomôcť? Ja som vojnou? posielal brikety nejakým na Ukrajinu. A kozu do, do Afriky. Nie kozu do Afriky, ale brikety z minulý rok. Pošlame Tomáša on to porieši potom. Minulý na, rok sme mi posielali brikety na, do, do Ukrajiny. No. Presne, nie, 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 no, Ako no. No veľa ľudí ušlo, veľa ľudí sa aj vrátilo, však to sa vie. A veľa ľudí aj nechce odísť, a toto bolo od bolo 2014, aj, že tí ľudia, ktorí nechcú odísť, to sú väčšinou tie babušky a tie dedušky, áno, ktorí áno, ti aj. povedia, že celý život. A presne jednu takú babušku, babušku Lidiu a jej mačiatka proste som tam chodila navštevovať práve do tej Marinky a a, a tú, fot, tú fotku doložíme k tomu a to bola presne pani 85 ročná, ktorá akože bola veľká srandistka, ale vždy hovorila, že toto je môj dom a ja, som, ja tu žijem celý život a ja chcem zomrieť vo svojej posteli a proste ma a takto vedľa nej žili proste snajpery a, a, a to bola akože tá kontaktná línia a na ňu samozrejme nikdy nestrelili, lebo ju poznali a proste priš, priš, prišla vojna a proste v marci aj babuška Lídia, aj celý jej dom už neexistovali. No. Takže to je... Takže. To je jedna vec, hej, že veľa ľudí tam ostáva, veľa ľudí odišlo, veľa ľudí sa vrátilo, lebo chceli byť so svojimi rodinami. A, a veľa ľudí tam ostáva, lebo nemajú, nemajú kam ísť, alebo nechcú odísť. No. Teraz neviem, že čo to urobí v tej zime. Neviem, lebo, mm. lebo... No s tým, ako sa útočí na infraš, uh, infraštruktúru a toto všetko, ako teda Rusko veľmi uh, krásne má načasovanú tú hru tak akože možno to bude to bude, že oveľa viacej podľa mňa problém, ako my si to pripúšťame teraz. Myslíš bez toho ne. tej zime? No, ja si to tiež myslím. Že to reálne v januári, februári sa spamätáme. Akože to je... Ja... 10 tých inšpekčných komisií uh, komisí OSN prebehne, pofotí si veci a potom vyjdu veci a zistia sa, že ah, OK, it was so much shit ten vytáto. Hmm. No, ináč, že sa tam teda presne kvôli tomu to chystám v januári a už teraz sa bojím tej... akože, vieš, že ten, toho, že ja tam idem, ja dajme tomu na týždeň, ale ja neviem, ako to tam zvládnem týždeň. Tak, ty, čo, tu... žena, čo normálne... Ja, čo tu pri radiátore... Áno, no, pri radiátore, na bejské <laughs> cez prestávku. Unbelievable. Zoberiem si hada, ten ma zohreje. Ale vieš, že had je chladnokrvný, že on bude ešte rád, že budeš ty hriať jeho. No, je vždy izbove teploty. vždy teploty. Počkaj, však on tu, v v je v terárii tam vyhrievanie. Tam vyhrievanie. No, a no, ja som chcel, aj pre hosti by ste mali mať vyhrievanie. Takú, ten vánkušik, ak moja babka mala no, no, čo elektricky elektrický, čo si na ňom nohy. nohy Presne. Budeme natáčať v mojom aute. Môžeme mať čtyri vyhrievané sa naraz. <laughs> Takže ja neviem, ako to tam prežijem nejaký ten týždeň a, a akože nepredstaviteľné, ako tam... Ako, ako to tam tí ľudia zvládajú. A, to je to, že a... ľudia, to je to, že ako keby halus, ktorá je, že sa hovorí, že ľudia. A reálne, ja vždy keď povieš ľudia, tak si predstavím Franka, teba, mňa, alebo tak. Ale Frank, ty, ja, alebo, alebo tak, sme v podstate nie až tak... No sme privilegovaní a na sme to hodnotenie, akože... lebo reálne rozprávame sa, keď sa rozprávame o ľuďoch, tak presne rozprávame sa o troch deťoch s mamičkou, alebo dôchodkyni bez nikoho. To sú tí ľudia, čo tam naozaj že až tak, že sú. No Donbass, akože profil jo? obyvateľa Donbasu je toto, hej, akože ľudia, ľudia, z Donbasu poutekali už dávno, hej, čiže, čiže tam ostali buď akože úplne, že najchudobnejší ano. ľudia, ktorí neodišli, lebo majú záhradku a z toho žijú. Alebo sú to babušky a dedušky, väčšinou sú to ženy, hej, že tam je akože väčšia proporcia žien v tejto populácii a, a ktoré hovoria, že ja tu žijem celý život a ja mám 80 rokov a nikde utekať nebudem a je mi jedno, že ma zabijú. To je, to je proste Donbass a... a... tak nám ešte akože, lebo furt tu skáčeme to po tej Ukrajine hore dole. Jak si sa dostala z toho hotela domov? <laughs> Jak som sa dostala z toho? No, bolo to teda tak, že toto všetko sa stalo, tieto všetky hrôzy, tá stály, stanica, tanky, ten rozostrašný, tá hudba, ale že sa na mňa vykašľala a to bolo naj, najhoršie. Dôraz vrát. na tú hudbu. A dvor, dôra, samozrejme Dôraz tá hudba, to už to proste nešlo a teda akože potom sa teda začalo bojovať aj v meste, takže Takže všetci ľudia z toho hotela v tej chvíli sme boli evakuovaní vlastne do, evakuovaní do ani nie, že do bombšeltra, ale do podzemného parkoviska, že to bolo také tam najbližšie. Takže tam sme proste prebehli, no a to bol ten moment, že tam už si povieš, že už, už tam tie deti kričia, už som, tu v tom, už som tu v tom podzemnom parkovisku. A tam sme teda pobudli nejaký čas. A chvála Bohu, 25. Ja som sa ešte snažila, teda 25. februára ja som sa ešte snažila vyjsť z toho parkoviska akože smerom hore a volala som nejakým ľuďom, že prosím, prosím, že snažila som sa nájsť nejakého šoféra Aha. a tam sa, tam sa všade bojovalo a kolega stal za mnou a tak to ma ťahal za bundu, že nechoď tam, nechoď tam. A, a vtedy sa stala taká vec, že tá organizácia, ktorá mi pomohla na pomoc novinárom, oni medzi časom, myslím si, že upovedomili um, neviem, či môžem povedať meno tej reakcie, alebo veľmi to akože nechceli, nech to zverejňujem, ale... Tak to, uh, Frank, vy, vy vyštvorčekuj to. No keď to poviem, to ako sa dá vyštvorčekovať. Zvukové. Ja je zvukové vyštvorčekovanie. No poprosili ma niekto veľmi... Nezverejňujem, lebo ako nie je to bežná vec brať cudzí ľudí do auta, alebo to... Ma, ma, zobrali do, do auta. Napísali mi, že, máme, že odchádzame teraz a máme jedno voľné miesto v aute a ak máš záujem, tak bude jednu minútu v lobby. Takže ja som proste tam dobehla a povedala som im, že proste zoberte ma kdekoľvek, len proste prečo ti auto. A to bolo inak od nich veľmi veľký prejav ľudskosti, lebo nemyslím si, že sa to robí bežne fakt, že akože si v takejto zóne, v takomto nebezpečí a zoberieš cudzinca a cudzieho človeka do auta. A oni ma vtedy uh, zobrali až, uh, až do Lvova. Oni mali jeden tým, ktorý práve ako keby išiel do Kieva. To bolo presne to, že jeden tým išiel do Kieva pokrývať to, že ako tam vlastne sa nasadí tá babková vláda. My sme všetci boli v tom. Dáne. A ja, ja som bola naozaj v tom, hej, že ja, ja tam akože zomrem v nejakom filtračnom tábore. A oni. A to boli veľa... akože ľudia, ktorí doslova povedali, že OK, že my ideme sledovať na to ako tá Wagner Group... Ne ideme to pokrývať. Oni majú takú bezpečnosť, že s ním oni môžu ísť fakt všade. No. Fakt? Ale to, bola, to, bola, to je jedna z veľmi malá redakcií, ktorá má proste tak obrovský tým ľudí, tak obrovský tým analytikov, tak dobrú Čiže dvaja novinári hore dole, vieš. Nie, no to, nie, no tam, je... hej, ale, že tam sedí 20 ľudí, vieš, a proste... Je... No. Veľa... A ja, akože to je proste, oni sledujú všetko na sat. Oni ti povedia, že tu môžeš odbočiť teraz, tu nemôžeš tam nechodiť. No. A pro... mm -hmm. oni, oni, ťa vidia na satelite, ale nemôžeme fakt povedať, že kto to je, keď takéto informácie vynaša. Ale hej, to je, a... je, to takto. to tak funguje, tieto veľké redakcie. Je. Ale takých zase není veľa, hej. A sú to že, áno, zdroje. Že... Sú to obrovské prachy, vieš. A plus, plus oni zamestnávajú, po že oni majú iba, akože, nie len, že majú sekuriťaka s tebou, ale plus oni majú tým bezpečnostným analytikov, čo strávili život v armáde, ktorí sa pozerajú. Dnes už na satelite proste vidíš všetko možné a a, vi, a, a, veci idú, hej, cez Twitter, cez neviem čo, plus máš lokálnych, ktorí, takže vieš, že oni, oni ťa, navigujú na meter štvorcový presne, hej, že čo môže, že čo nie. No a oni ma vtedy odviezli až do Lvova. A... bolo to, no vtedy nebol benzín, takže to bolo také vtipné. Takže sme tam proste s tými kanistrami si tam napúšťali ten benzín a išli sme, no išli sme podľa mňa aj viac ako 48 hodín, že proste to bolo, tam boli tie obrovské proste kolóny. V noci sme, v noci sme boli v centrálnej Ukrajine, boli sme v takom meste, že Kropivnický a chceli sme tam niekde prespať, lebo to bolo, oni proste tam natáčali, Zároveň oni, vlastne, oni boli radi, že som tam s nimi, lebo oni nemali v tej chvíli so sebou nikoho, kto vedel po rusky, takže ja som im prekladala. Uh -huh. A v noci sme, tak ja som tam prekladala, oni tam natáčali. A chceli, akože boli sme na dvoch autách a chceli aspoň šoferi si niekde, akože pospať, hej, že na, no, Lenže vtedy nájsť, vtedy nájsť uh, miesto na spať. Vtedy bolo, my sme išli ako keby tou južnou cestou, kde sa vtedy nebojovalo, hej, že my sme boli ďaleko od, ďal, boli sme ďaleko od, od, uh, od akýchkoľvek v tej chvíli, akože vojnových zón. Ale všade boli utečenci všade, kde sa nebojovalo. ľudia. A to bolo, že prišli sme do toho mesta, do toho Kropivnického, tam bol jeden hotel, tam sme prišli a pani povedala, tu žije 500 ľudí, proste tu nemôžete už nikde spať, proste není centimetr štvorcový. Bol tam autobus, autobus šoferoval muž, autobus ženy tam sedeli takto s bábetkami. Proste dobrý deň, hľadáme nejaké, nejaké miesto na, na spanie a žiadne tu nie je. No a vtedy sa otvárali škôlky, školy a tak ďalej, hej, že proste sa prespávalo všade. A Takže toto sme nevedeli nájsť, že toto ani, ani tá redakcia so svojimi zdrojmi, proste akože tam naozaj nebolo miesto. A nakoniec sme našli taký byt, ktorý nám prenajal jeden pán. A to bolo pre mňa jedna z takých naj, um, najsilnejších ako keby spomienok z tej vojny, okrem tej výťahovej hudby, že, um, že ten pán nám vlastne ukázal, hej, že toto je teda ten môj byt a tu môžete spať na zemi. A išli sme výťahom hore a... A to bol taký mladý, mladý človek, doktor. A ten pohľad tej hrôzy v jeho očiach, že toto som si nevedel pre... Že to bolo úplne ako, že ja som takú hrôzu nevidela na nikoho. Že predstav si, že toto sa deje v tvojej krajine. A vtedy to naozaj vyzeralo, hej, že ráno sa zobudíme a proste Ukrajina bude ako, že... Putin Land a proste akože sme tu, hej. A, a... Ja som mal pripravené scenáre na to, že vlastne Rusko je náš sused. To no, bolo no to, no, no, to no som no, pripravil no, no, ktorá sa mi no. smiala, lebo však je normálna, sane person. Ale ja som mal, že pripravené scenáre na to, že vlastne ona ráno vstala a že čo, čo, čo <laughs> lebo ma videla na tom gauči a tak chudiatko, veš, manželstvo, čo robíš, tak <laughs> snažíš sa toho šialenstva, akože komunikovať, že čo je nové, miláčik? A ja len som sa tak otočil No Rusko bude náš sused. Máme Rusko-sústrelářské. A reálne v rámci toho vtipu, ale niekde vzadu v hlave som si pripravoval tie scenáre, že tak to bude. Proste to bol... No ja som bola v tom, že sa zobudeme ráno a to bude. A viem, že akože táto redakcia, oni museli ísť dole v noci točiť. A ja som sa zobudila sama v tom byte s takou, ešte tam taká mačka bola, ktorá akože strašne akože mňa učala asi tak ako keby ako keby chápala, čo sa deje. No, a... to mačka, je to azhol. No, no ale sa toto, toto no, bola, ja budem tým toto bola mačka, Lebo ktorá mňa azhol. učala presne tak, ako, ako keby proste mm -hmm. Putin tam stal nad ňou. A ja som sa tam zobudila v tom byte, akože vieš, kým ti dojde, že kde si, čo si a teraz, že čo si práve zažil, čo si práve videl. A teraz si uvedomí, že si sa má o tom byť a ja som si iba tak povedala, že keď sa keď sa akože títo redaktori nevrátia proste hore, tak, tak ja vyskočím z toho okna, že toto, toto je nejaká nočná mora, že toto nemôže byť pravda. No a potom na druhý deň noci som došla do Lvova a a musela som stať ja, vlastne na ďalší deň hneď odísť. Nie, že by som musela, ale tam to bolo to isté, hej, že tam ubytovanie si nezoženieš nikde. Hej, že to... Lvov, aby sme povedali, je už dosť blízko teda. našich hraníc. Áno, je blízko, tak ale už, tam, ja, tam to nacházaný. bolo, ďalšie, to bolo ďalšie miesto, kde akože bolo milión utečencov. Bol to taký hlavný, no nie, že hlavný, no tam, ale my keď sme tam došli, veľký prestupný bod pre proste, My keď sme tam došli, tak to bolo, že pred každým hotelom bol proste rád ľudí, akože proste 50 ľudí čakalo. Hež, vtedy to bolo, že keď tam ostanem, budem spať na ulici v tej zime. A a tam vďaka, vďaka pomoci, uh, ja sa ináč priznám, že som traumatizovala všetkých svojich kamarátov na Slovensku cez Facebook a ospravedlňujem sa im za to, lebo proste uh, ja som totiž musela asi šetriť baterku Aha. a ľudia sa mi snažili pomôcť, ale ja som akože im hovorila, že nepíšte mi a nevolajte mi, pokiaľ fakt mi nemôžete pomôcť, lebo ja si musím, ja proste tá baterka je to jediné, čo mám, hej. Mhm. A, a ja som takto som straumatizovala svoju kamarátku Janku. Janka, pozdravujem ťa, ktorej som oznámila, že Janka musíš mi vybaviť odvoz z Lvova na Slovensko. Lebo ja nemám baterku. A jej sa to podarilo. Ona mi, ona mi našla pár utečencov, ktorí vlastne odchádzali na aute cez Lvov na Slovensko a ktorí ma vlastne nakoniec zobrali až do Bratislavy. Takže, takže tým ma na druhý deň ráno vyzdvihli, tiež moji mačiatko v aute. A ten chalan, tak vieš, no, akože nechal, nechal by si pýtať, na keby prišla vojna. Keby tu bombardovali. Nie, toho berieš ako prvého, zjavne vie zachraňovať životy, podľa toho, ako si ho často pýtaš. Necháš, keď máš mačiatko doma, necháš ho doma. Hm. Tak som nad tým rozmýšľal, že či Python by nebol taký dar ako tá babička, čo urobila otrávené palacinky. Tým <sík> <bychom>. <sík> že... <sík> Halani, I have a new pet for you. <sík> It bites sometimes. <laughs> takým, Takže čo je... balíš ako prvé, keď príde vojna, pitona a vtulicu? Hm. Ja som mal túto rozhovor, uh, znova budem sentimentálny, ale mal som rozhovor v jednom podcaste, ktorý ešte mám ďalší. A uh, keď nastala tá vojna, sme mali prvý podcast sme natočali, bol to doslova nejaký štvrtý deň in. A Simonka, tá partnerka Tea, mojho kamaráta v tom podcaste, sa spýtala, že či by ostal doma alebo bojoval, alebo ušiel s ňou a povedal, že Ježiši Kriste, že by som vás balil, že boli by sme, že medzi prvými desetimi autami na hraniciach by sme boli my. No a Júka sa ma spýtala to isté, že či by som vlastne išiel, alebo tak. A moja, že úplne najúprimnejšia odpoveď, taká, že doma, že všetky hranice sú otvorené a, a, a viem, že ma ľúbite, čiže poviem úplnú pravdu, bola taká, že asi nie. Asi by som poslal vás preč smerom brno Praha, kde mám nejakú svoju záchranu sieť a ja by som asi ostal tu. Hoci ako hlúpo by som bol využiteľný pre teda pozemné zložky, alebo hoci aké zložky, uh, ale asi by som ostal. No a toto je, toto je tiež tá vec, že vlastne keď sa stretávaš s týmto ukrajinským a utečeneckým problémom a celým týmto, tak sa rozprávaš väčšinou proste o výsledkoch tohto rozhodnutia. Rozprávaš sa o babičkách, ženách a deťoch znova. Úplne, že ako keby najslabšie v tom momente, v tej situácii mm. zložky o nejakej demografie. Čo je proste na hovno. Mám vianočné ponožky a dúfam, že to neskazí moju serióznu povesť ako novinárky. Ja, ponožky to trápia. No. Ponožky. Nie je to, že si povedala, že zobralo do auta. To musíme, ale... To... Hej, ja viem. No, toto bol, toto bol tento, tento, pár, ktorý ma odviezol, to bol akože zdravotne znevýhodnený človek, ktorý, ten muž, teda, že bol to akože invalid. A, a, Ježiš, to je ešte brutálnejšie. A ešte k tomu bol z Charkova a pôvodom žil v Vove, ale akože bol to Charkovčan. Je miliarda ľudí na vozíkoch a slepých. o to ja ani nehovor. Akože oh, nehovor, oh nehovor. bože. Akože to, Čo robí slepý, kurva, keď dojde vojna? No, poviem takú vec, keďže toto vyjde pred Vianocami, taký Vianočný príbeh. A viem, že niektorí novinári ma ohovoria, že toto sa nerobí v novinárčine, ale ja som to urobila. Prestaň, Monika. <laughs> Nie, zahraničný. Za... Dobre, okej, okay, dobre, dobre. Ježiš, <laughs> <ne, laughs> Dobre, dobre, <laughs> dobre. Ježiš, ja, Mária. Zahraničný to, za zahraničný nám nerozumejú. No, o novinársky bori. preukaz prídem. Celý kredit a bude súdiť. Z roboty ťa vyhodia. Z roboty ma vyhodia. Ťa nechá zastredliť podľa toho, ako hovoríš, že majú techniku. <súdaj> Počúvaj, vieš čo, my ti toho Tomáša dáme rovno zo so sebou, keď budeš odchádzať. a neboj sa ho použiť. Dostaneš ho toho Dobre príbehy a dostala hada za odmenu. Jo. No. Prvý host, jediný. No. Um... Minulý rok, minulý rok som chodevala teda na ten nondas a v lete som tam spoznala takú babi, babušku, pani Vieru, ktorá... Toto je taký, že vieš, že niekedy z toho jedného človeka ako keby rozprávaš ten príbeh tej vojny. A toto bola taká, taká babuška 75-ročná, ktorá, ktorá nemala nikdy vlastné deti a vlastne žije sama. Má adoptívneho syna, ale ktorý je vôbec ako, že nepomáha a žije, žije v podstate sama v časi Viare, to je také mestečko blízko pri Kramatorsku. A pani Viera vlastne, ona mala šedý zákal, taký dosť zlý. A ako toto, čo teraz poviem, neviem overiť, ale tak ako to ona rozpráva, tak vlastne jej sa to akože strašne zhoršilo, keď sa začala tá vojna. A v 2014, keď vlastne videla z, z balkona, balkóna, ako tam bombardujú, ako, tam, ako sa tam bojuje, tak sa jej mala, mala, akože hrozný šok a ten šok jej hrozne zničil zrak, takže proste sa zobudila na druhý deň a nevidela a proste úplne stratila. Akože. Jediné, čo nestratila, bola citlivosť na farby, ale inak bola slepá. A bolo to strašné, keď som ju stretla, takže ona bola vlastne slepá od 2014. A ona sa pohybovala, potom nažila v takom, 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 takom tom úplne akože chudobnom paneláčiku ukrajinskom, hej, takom tom horšom ako u nás. A, a, musela sa pohybovať proste babuška tak, že akože nemala ani paličku a proste pohybovala sa hej tak, že proste sa dotýkala zeme a, a, chodila po štvornožky a tak ďalej. Na brane majú sa ja sa hovorí. Bože, toto to čo je za podcast? <laughs> <laughs> Ale nehovor, že to nie je smiešne. Rozosmialo ťa to dvakrát. Dark side. Dvakrát. No. Um. Yep. A, no, to bola čistá. Pani mala samozrejme obrovskú depresiu, hej. A, a, čo máš robiť? A teraz tu pani okradli veľa krát, hej. Proste si takto pripínala. Te, dali si nejaké hrybny, že tu máš na chleba a pani si ich takto pripla proste s ponkou takto, aby jej ich proste neukradli a spýtala sa ťa, koľko tam je. A ty, že a 50 hryvien, hej. a no, ďalšia no, vec, no, to, no, že to, vlastne tú. ľudia sa správajú ako úplne, že hyeny, keď je No akože byť, slepá, byť slepý človek vo vojnovej, slepá babuška vo, vo vojnovej zóne bez rodiny. No všetci ťa okradnú. A... Ale nemali byť, no. Takže toto stretnutie bolo akože absolútne uh, pre mňa strašné a akože to, to absolútne pre všetkých a Um, bola som tam potom ešte raz aj, aj s kolegom a vtedy sa stala taká vec, že mňa vlastne ja som vlastne sprostredkovanie som sa tam dostala, vtedy som bola na takom prestripe s človekom v tiesni, ktorý ma zoznámili s lokálnou sociálnou pracovníčkou, ktorá ma vlastne zoznámila akože s touto, s touto babuškou vierou. A ja som sa tam potom vracala, opäť v novembri a a dala som na Facebook, tak ja som jej chcela kúpiť nejaké proste jedlo alebo doniesť nejaké peniaze. A aj toto je problém, vieš, no, lebo daj jej veľkú sumu peniazy, keď jej ju ukradnú, vieš, že skôr akože, ja neviem, kúpiť A má to len 2 kde minúť, akože no... Nepôjde si tak babička akože na... Jedno, na no, no, ale no, Ale akože dávať peniaze človeku, ktorý ktorého... Je to no, skôr, ako to, to minie. Takže teraz akože, že čo spraviť, že proste, že tak dám nejaké peniaze tej sociálnej pracovníčke, nech jej chodí kúpiť každým, alebo čo. No dala som o tom, akože pozdaj som o tom písala reportáž pre kapitál a strašne veľa ľudí ako keby na to reagovalo. A dala som tedy pozd na Facebook, že idem akože zajtra na Ukrajinu a teda chcem tejto babuške niečo kúpiť alebo aspoň sa jej vyzbierať na paličku alebo niečo a že ak akože niekto mi chcete niečo poslať, tak akože mi pošlite, že ja, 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 to dám tej sociálnej pracovničke. No a ľudia mi poslali, že strašne veľa peňazí. Ja som bol malinka súčasť tej kampane. Hej, no, pamätáš si to? Ak to bolo, že rok a čo. to... Do... No, no minulý rok to bolo v novembri. No, áno. Hej, ty mi poslal niečo? Maličku, súčasť. Hej? Nič. Doslova skoro nič. <laughs> no. Moja pani to má na starosti. Ja len dávam palček. Nie iba, keď, na... vieš, keď som sa spýtala, že poslal si mi niečo, maličku časť, akú? Nič. Nie, nie, nie. No to je jedno. Som, ľudia mi som poslali poslal. strašne veľa peňazí A poslali mi toľko veľa peňazí. Mm že za tie peniaze sa jej zoperoval ten šedý zákal. No preto to že pre toto hovorím, na... lebo viem, aký je výsledok lebo, a reálne poslal pamätáš. som, že 10 eur. No ale čo, ľudia, neni v tom ľudia nič, poslali takto, hej, že presne, ale... že niekto poslal 10, niekto 20, niekto poslal 100, 200, ale, ale akože keď sa to nazbieralo, tak vlastne najskôr jej zoperovali to prvé. Ale bolo to trošku nákladné v zmysle tom, že niekto ju musel odvísť na tú operáciu, musel si kúpiť tieto všetky akože kvapky do oka, neviem čo. A potom, keď som tam išla na Venúce, dokonca neviem, či som tam nebola s ňou práve na štedrý deň minulý rok, tak už videla na jedno oko, takže akože tam proste tou pozerala a to bolo krásne, no, že proste, že prídeš k babuške, ktorá akože to mala úplne hej, že to je boží zázrak. A my sme tam prišli s tou sociálnou pracovničkou a on nám stále hovorila, že bože, že vy ste obidve také krásne, že vy ste také krásne. No. A, a akože som veľmi rada, že teda pani vidí, že není už slepá vo vojnovej zóne. A, lebo to, akože to je strašné a medzičasom som spoznala jednu inú slepú babušku, ktorú, ktorú rodina zobrala do Bieloruska a to je presne, že akože, čo máš robiť, však ty ani do tej pivnice nedojdeš, vieš. Mm -hmm. No a teraz akože ten časivý... Neviem, či je Bielorusko to je najlepšia kraj na Nie, ale... Není, ale no lepšie. je lepšie ako byť vo vojnovej tom, zóne ale... slepý. No. Ale táto babuška Viera tam teda ostala, ona odísť nechce. A teraz akože akurát toto bolo asi pred mesiacom, mi písala uh, tá jej sociálna pracovnička, že babuška žije bez kúrenia. Že mm. Zatiaľ elektrínu majú, ale proste je jej strašná zima. A problém je ten, že ako problém není. Vieš, že toto je, toto je ďalšia vec s tou zimou, že ako to ty vyriešiš, vieš, lebo ty môžeš niekomu kúpiť elektrický proste radiátor, ale... Ale evidentne to dokedy... nefunguje, Frank. Ale dokedy, dokedy bude tam bude elektrina, pro... vieš, že to je to, že akože... A teraz... A teraz, ako si, to, akože keď žiješ v paneláku, ako si zakúriš? A akože existuje to? generátor, ktorý je, ja neviem, na čo, na benzín, na naftu, akože kto si to kúpi? A on nekúpiš ho. A to je druhá vec? Nekúpiš teraz malý makita generátor nekúpiš. A nekúpiš si ani naftu, keď si Nie. babuška, ktorá má dôchodok 20 eur a žiješ proste na východnej Ukrajine. A, a ďalšia vec je, že ľudia, ktorí žijú na dedinách, pôjdu si proste do lesa po drevo a tie lesy sú zaminované. Hej. Toto je akože klasika na Dombase. Mm -hmm. Takže áno, takže babuška, takže babuška vie vidí a ďakujem všetkým, ktorí sa zapojili. Som rada, že vidí. Ako prežije túto zimu, ja neviem. Hmm. No a k výhercom našej lotérie mm. máme žrebovania číslo... Ne, ako to... <skrý> no. Nie, tak to je. No je. To That, to smutné. No čo, ideme sa baviť ľuďoch, čo sa topia v mori? <rý> hej! Prečo nevedia <rý> kokoti som... ti plávať? To je, že what the fuck? To je doslova... Keby... <rý> už, som, <rý> už som chytila, už som chytila tvoj humor. <rý> už na konci relácie už, už to... Jakže už? Ty si od začiatku to chytila. No hej, ale tak až takéto vtipy som tam nehádzala. A máš niekde relácie alebo články hoci aké médium, ktoré ti ponúkne troj-až neviem koľko hodinový introduction do problematiky? Neni. Preto neni. treba pozerať uživčák. Nie, Franka treba slúdiť. Aj, aj sem treba chodiť a dostaneš terapiu zadarmo. Áno, a pohľadkaž hada. Pohľadkaž hada a ešte k tomu Mám dostaneš, poti, aj lekciu, nerobíš, dostaneš aj lekciu. Mám že Dostaneš aj lekciu zo žurnalistiky, ako nedostaneš. Ani <laughs> na fakulte, žurnalistiky. Ani, ani na Corgoni. Na Corgoni. <laughs> Hm. Takže príďte do Luživča, ako to tak vzniklo, že boli sme v Košiciach, to som keď som tam študovala, bola som akože takto na prázdniny v Košiciach a presne takto sme akože sedeli niekde pri pive a, a vieš ako nás tam je ako si povedal 19, že si sa so všetkými poznajú a ja som presne niekomu hovorila, že neviem čo, že na, na, Sor, na Sorbonne alebo niečo také. A presne niekto sa odzval od vedľajšieho stola, že čo? Dva sorgone? A že nie, sorgone, sorbone. A on že ja, to tá sorbonia. Hovorím, to je sorbonia po ta tá hej, tá, tá sorbonia. Hej, tak hovorím, vysklo... vieš, na sorboni tá, račim, tá sorbonia. Jo, hovorím, no dobre, tak ale vyskloňuj mi to. Tá jedna sorbonia, dva sorbonie, zo z dvoch sorboňoch. A sor tam už každý, vieš, tam už každý, že čo? Z dvoch sorboňoch. Oh. To je bolestivé. No. A tak takto to vzniklo. No. Je tak. to tak. Dobre, myslím, že môžeme končiť. Ale piču, však utecen si v mori. Však si môžeme niekedy urobiť druhý diel. Je, tak možno Kedy ideš lodi? vlastne teraz na Ukrajinu? Teraz v januári. januári, no. No, tak potom, no. keď sa vrátiš, to môžeš prísť no? Urobíme s tebou live, dáš nejaké čerstvé správy. A teda môžeme prezradiť kvôli bezpečnostnej situácii? Uh, mala by som... Kam? No, akože není to ešte úplne presne, ale vyzerá to tak, že Kiev, Dnipro a asi niekde na východ, že proste do tých oblastí presne kde žijú bez elektriny. Ale presne ešte neviem. No. No, si momentálne v miestnosti zdaleka najinformovanejšia osoba ako máš predikciu na to, že čo sa môže stať? Viem, že je to insane a viem, že ako novinár nemôžeš povedať nič záväzné, ale čisto ty, ako úplne samostatná súkromná osoba. Aká je tvoja predikcia na to, dostane Putin samovražednú čaj? What the fuck? Reálne. Je šialené spektrum všetkých možností, ktorá tebe prípada buďže za A, reálne, relatívne, uskutočniteľná, alebo za B, fiktívne úžasná na toľko, aby Let's Go with it? Tak. Um, akože na toto sú lepší odborníci ako ja, hej, že na toto sa treba pýtať nejakých bezpečnostných akože ľudí, ale... Samozrejme. Um, ja poviem asi iba toľko, že... Ja som veľmi pesimistická a myslím si, že Putina netreba posudzovať na základe nejakých racionálnych kritérií, hej, že akože toto by sa mu vyplatilo, alebo toto by mal spraviť, ak by chcel zachrániť to. A to ja si myslím, že on proste je veľmi nebezpečný a myslím si, že je psychopat proste je schopný toho najhoršieho. Takže akože ja si myslím, že Putin je schopný toho najhoršieho. Už len skoro tak pekne skončili do piče. Zase sme v depresívnych sračkách. Jakub! To, ja viem. Takže končíme? To, nie. To najhoršie myslíš taktické. Ne, nebudem no, to špecifikovať, ale čokoľvek je to najhoršie. Lebo ja som napríklad oproti tebe, že veľký optimista. Áno, čo si myslíš ty? Kýchne si dostane aneurizmu, zomrie. Doslova, že zajtra. Fakt bude ráno na záchode. A bude, že jak sa nám to vy... <súdame> to by oh! A umrie. A jeho druhý generál bude, že viete čo, že Fela vlastne, že on mal strašné ambície. Nebola... Rozpušťame celú akciu, je nám to veľmi lúto, chápeme aj koľko, 7 rokov time-out od všeobecného trhu, 10. hej, chápem. Plne, prepašte dovidenia. Tak to, tak to, je, to je to, čo ja si predstavujem. Môj ideálny vesmír. No áno, ale to nebola tvoja otázka. B bola, bečko, že čo si predstavuješ ako najviac priateľného? Čo, by ma, čo by ma najviac potešilo? Áno! to nemôžem povedať. No ja pr preto, som nepovedala to hneď na začiat. No by potešilo, keby Rusi dostali na prdel strašne v tej vojne. Úplne, že, že že nie, nie, celá lebo, nie, lebo tiež sú to proste chalani. A tiež. Reálne... Nie realné. sú, to sú zvieratá, chodia a znásilňujú, pýtajú si povolenia Vy... od svojich žien, či môžu znásilňovať, krádnu slepým babkám veci. Ináč, nebolo by od veci sa pozrieť, čo sa teraz viete, že akože Rusko teraz vystrelilo neviem koľko rakiet na Kiev, kým to nahrávame. Fakt? No. Za, za, tie výbuchy v, na ruských letiskách. Ale veď čak tam niekto som... len zle zapalil si cigaretu. Ako som išla na, akurát predtým, ako som sem došla, tak akože Guardian odhadoval, že možno, byť, že až, až 100 rakiet. Ja. A už aj nejaké dopadli, Čiže 92% približne štatisticky nedopadne. Čiže a... my tu niečo nahrávame a možno, že... No aj tak to pôjde vonku o týždeň a pol, takže akože môžeme sa tu roz... snažiť byť aktuálni, koľko Preto Preto sa nevoláme žurnalisti, lebo... Mm -hmm. mm. Oh bože, tak poďme končiť, ale ja, my sa veľmi dobre s tebou rozpráva. No Seriózne vážne. Kedy sa vrátiš vlastne z Ukrajiny? Ešte v januári? No, hej, v januári, akože tam na... no, ja tam tam tej zime nevydržím dvo. Posledný januárový pondelok bude určite liveka. To môžete no, Hej, mohli by sme dať live. No, pritež na, na live. môžeme aj o lodi vám porozprávať u Tičaneckej. Tak to dohodneme termínovo. Poďme rovno do toho. Jasné. Dáme ti mikinu. Lebo ti je... Aby si nezmrzla na Ukrajine. Ja dávam ti bielu. Hej, ale je tam dvojité dildo loživčák. Hmm. To, som... to, je taká seriózny je... rozhovor. Keď to... robiť. Ďakujem. Je to, to taká bielu januári pára... tam bude istá sneh, keď nej láhneš, tak ťa ja nikto nenájde, keby sa potrebovala to je... maskovať. Počkaj, ale to je pitón medzi vami? Nie. To je doslova dvoj, Vtedy sme nemali pitóna. To ja a... som vymyslel, že vec, ktorá by bola tak neužitočná ako my dvaja. A teraz sme ešte vo vysielaní. Ako chceš? Takže kr... chcem na záver tohto podcastu no. povedať, že som strašne rada, že som sem prišla, lebo som videla, ako zýva Python. Oh. <laughs> to nie je krásny my, záver. My ho niečo Stávame. ešte naučíme do budúcna. Jaké triky ho naučíme, hey, keď hey. prídem na budúcne. Nač, no, hej, kokot bude žonglovať na budúcne. This <laughs> is fucking... What is wrong with white people? Zvládajú to štiavničania, že mi to nezvládal Python. Proste dáš im kokot, oni bez mu